Čaute, ahojte, vítajte pri podcaste Luživčák a hádajte, čo vám práve neznie do hlavy, reklama. Ak sa náhodou pýtate, ako je možné, že nemáme reklamy a stále toto dokážeme vyrábať, odpoveď je... Že máme patronov, ktorí nám prispievajú na tvorbu tohto podcastu a vlastne, keď to počúvate vy zadarmo, tak oni za to zaplatili. A ešte vlastne aj na Buy Me Coffee sa dá prispieť. Hej, ale patrón je dôležitý. Áno. Buy Me Coffee kvôli Frankovi len spomínam. Aha. Uh -huh. No ja aj takávu nepijem. Ja pijem veľa kávy. Takže chceme vlastne povedať, že vám ďakujeme. Ďakujeme Z vám. Z celého srdca. Veľmi. Epečne. Na ticho už, už nech idú na epizódu. Môj zubar je na, na dva a pol týždňa na Ukrajinu. Ježi, do toho si potom hneď zavoláme tu. Je normálne, že robiť zuby. Že najväčší problém na Ukrajine je, že tam není zubar žiaden momentálne. Jednoznačné. Tam dojde do toho pluku a zostal tam chlapi bez ruk, bez noh, ale iba, že a jednu nekciu, alebo ja, zvláštne dobrý v, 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 bolest. A on že, koko, si sa zbláznil? Normálne mu prerábajú. Mu. <laughs> Francúzi mu prerábajú sanitku na Zubársku. A bude dáva pol týždňa, no. To je, je killer, ja potom Preštie chcem ísť zbyt. na tú kúru. Normálne si mi to predal minule. Chcem ísť na tú lejzrovú kúru. Čo je lejzrová kúra? A zuby ti urobí Neviem, čo, čo, to je? Všetko robí lejzrom. Všetko robí no, lejzrom. Um, na všetko. Dierky ja idem na liposukciu. Zubov? <laughs> Nie. <laughs> Gabo, ináč my teraz nebudeme vedieť dosť v rozhovore, že či sa s nami rozprávaš, alebo na čokla kričíš. No keby si nezjápal, tak už spí. Keby si rozprával ako človek, Hej, jednoznačne, preto ho sa niečo spýta, a ty nie. Hm. Tak lebo... <laughs> lebo to je nie, ktoré má vznieť ako nie. No veď. Dobre, začneme. 3, 2, 1, 0. Lasky a pásky, čaute. Vítajte pri ďalšej epizóde Lúživčák podcastu. čo vám budeme hovoriť? A je to ďalšia epizóda v rade, čo znamená, že sa časovo posúvame dopredu, čo znamená, že to je dobré. A máme tu veľmi špeciálneho, špeciálneho hostia. Konkrétne Fluffy, túto nám bude chodiť celý čas pod nohami. Nekúš! A a, mám ja ešte veľný, a s ním prišiel aj asistent, teda Fluffyho. A reálne veľmi, ďakujem, veľmi špeciálny, špeciálny, špeciálny host. Čakali sme na chrypkové obdobie, kým začne, aby to bolo aspoň trošku zrušujúce. Je chrypkové teraz? Ja už ani neviem, aké je, je vlastne. Je, no. Ja už ani neviem. Posledné, čo som zachytil, je, že nejaký no, nový vírus bol akože nová varianta covidu, ktorá bola že nebezpečná viacej pre deti. Ten nový ale... sa volá, že Kraken? Kraken? Hej. Povedz ide, vieš viac, vôzne. povedz nám viac. To kraken. Ale on nie je doktor, povedz... nevie nám viac. Kraken. <laughs> Ale ja na teba sa pozerám. <laughs> <vien. laughs> počul som, že sa volá kraken, tak nic viac Tak neviem. to je všetko, čo vieš dobre. Aj tak je dobre. Jak To ten je kapko, máš pochvelu. A no. pustíte krakena, tak sa má volať prvý, vieš. No. <laughs> Takže o, ja už som kate. mimo teraz, že vôbec, že aké máme. Ja mám decko, ktoré je vlastne, že chore na základe úplne už iných štandardov, ako je, že chrypková sezóna, alebo tak je to doslova, že... Akože čo? No, tak je ešte maličký, má iba pol. Čo znamená, že on úplne iný časový harmonogram. A on mal tú piatu chorobu, šestu, siedmu, deviatu. Potom ruky, nohy, ústa, odnos chorobu. Potom mal toto, potom toto. Čiže takto majú? Mhm. Jedna máš choroba... jednotku chorobu, dvojku hey. chorobu. Je, ale nie, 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 oni nie sú, že jedna, hneď dostaneš, že, že šiesta a siedma choroba. A tyže, a je prvých päť? Ja sa nám nepýtate. Sa sa máš, vieš, tak budeš si šťukať a potom keď Aha. máš všetky, tak dostaneš. A oni dostaneš všetky bolusie, sú rôzne, oni všetky sú rôzne a tak sa rôzne nejako proste, že identifikujú. Šiesta a siedma choroba sú dosť podobné ako choroba ruky, nohy, ústa, čo je oficiálny názov choroby, volá sa ruky, nohy, ruky, ústa. Nohy, ústa? Uh -huh. Nemali boja... hlava, ramena, kolena. No, presne, presne, že oni keď boli mali, tak oni mali také, jak ty máš cegečky? Čo je cegečky? Ke plegate. Teplé plegate mám? No. no. Zima tu, teplé plegate ja mám, mám no. 33 rokov. Tak oni mali, že to má celé ako kombinézu, že to, to si tak vliezol, že to bolo také spodné pradlo mm. a malo to dieru na ryti, že keď Určite. trebalo a volalo sa to, že ruky, nohy holariť. Mm. Tak to môže byť niečo podobné To musí byť aj vo väznicách populárne no. Musím povedať Nemusíš chlapa vyzlikať jak banán Len doslova otvoríš. Je to popla... jak, jak pec Neprechladne Neprechladne to... Alebo práve, že ak chceš ho vytrstať prechladne Nechladne. že mu to nezapneš a potom bude chodiť celý deň na prechladne bude mu zima na spodoček Je to, to podľa mňa jednostranne populárne No jasne, neotvára sa to z dvoch strán. A druhý sa musí chudať celý. Či má to aj spredu otvárať? Musí to mať aj zpredu. Pokiaľ to má to chlanské, poklop to na zadok, tak to má určite poklop na predok. Vítaj, čo je nové vo svete vedy? Ja som videl, že ty knižku píšeš. Píšem, no. Vieš, každý téma má knižku ináč. Ja už píšem druhú. No a ja druhú. Akože poprvé som si povedal, že toto už nechcem tak skoro absolvovať a teba to ako rýchlo prešlo, toto znechutenie. Či tebe neprišlo znechutenie? Vieš čo, ja som Prvá tres... faktúra, čo vystavoval knihu Áno, áno, vystavoval som knihy prvú faktúru a potom tá... okay, šta... si, Otvoril som to, taký zlý biznis. Čo ešte takto normálne na hodzinkách, už takto si písal na tých iWatchoch, takto po ceste v autobuse, Včera som dopísal, dúfam, a teraz mám takéto štádium editovania, ktoré sa snažím prebehnúť tak kým sa mi to nie znechuti a uh -huh. extrémne nerad po sebe čítam. Takže teraz to chcem mať rýchlo za sebou prvýkrát a môžem to potom poslovať ľuďom na prečítanie. Ale to nie je ako, že, nič, že nové vo svete verí to je úplne, že vedeckému svetu ukradnutá skutočnosť. A vo vede sa deje všeli čo zaujímavé, akože že teleskop, nové reaktory a podobne, takže. A o tom nie, píšeš, či, či o čom píšeš? Nie, Píšem o čase a priestore. A že... tvoja prvá a kniha už... neboli tie otázky? Nie, prvá ako kniha, prvá kniha sa volala, že obyčajné zázraky a bola o fyzike, že úplne obyčajných vecí, že ako funguje plamen sviečky, lesky, stromy, úplne, že... Nechcem povedať, že ale detské bolo otázky... keby derivované z tých, že aj, aj, tie otázky vo, vo, vašom podcaste sú presne také, že reálne, ako keby... Že čo sa ľudia pýtajú. Čo sa aha. naozaj ľudia pýtajú. Tak, tak, tak. A toto budú také, že čo sa normálne ľudia nepýtajú. Čiže už není to až také popularizačné, je to už viacej do toho ako keby akademického sveta. Ale Vôbec to nie do akademického, ale ono je to skôr tak, že ľuďom povie, že tu je nejaká zaujímavá vec, o ktorej nevedeli a potom vysvetlíš, prečo je to zaujímavé. Akože je to o tom, že prečo plíne čas, ako mohol vzniknúť okay. a takéto veci. Ale... Nie je čas konštrukt? Čo si... Tieto ja mali od... Od... filozofa? Že že, že, že ľudia si vymysleli čas, že že kým, tu, kým sme neboli, neznikli, tak nebol čas. Kým, kým sme tak merať. bol čas z nula a potom ne, sa... ja, potom, vlastne odvinalo zo prvých hodiniek. Prvá opica vyplzla a zrazu sa to začalo počítať. No, to mi tak pripomína že... taký príbek s, takým typkom, čo na križi bol. Ať od neho počítajú niektorí ľudia ho, hodiny. No. Bláza. no a ty o čom píšeš tú druhú? Stand-upy. Si... No, ok. Čiže Dobre, už som také stand-upy testopi... za 10 rokov a robím z nich taký plynulejší text. Super. A cestovky sa možno podarí druhý, ak všetko pôjde dobre, tak v maji pôjdem juž na Ameriku. Uuu, bojíš sa, či nie? Áno, nie, nie, idem cestovkou. Bojíš sa, že nájdem cestovkou. No, klienti cestovnej kancelárie oklamajú. Cestovka teraz pozornila a zvyši si nejakú onú poistku, aby mala krytie pre A to bolo tak, ne? Že niektorý bol taký cestovné a potom proste boli, že strašne sklamaní klienti. alone ču ne ne ču bolože normalni ljudi oklameš a to je strašno zložita cesta na oklade. o veš su mislim Strašne mm -hmm. si musíš navymyšľať. Hey, no, hej, tam to... Tam vás tým... vezmeme a to... Do... to oplatí v pomere cena, výkon, aj. vieš? Koľko musí oklamať ľudí, že sa ti to oplatilo, to, to, toto kreatíva. To sa opýtaj. Si vymyslel, že si astronaut a padol si na Zem, jak ten typek a... a <laughs> <laughs> ti babka pošle, <laughs> <ti poňaž. laughs> pošle proste pre Boha. Keď robíš tú knihu, že z 10 rokov stand-upov, nerobí ti problém, že... Alebo to berieš ako výhodu, že ako sa menil ten tvoj štýl počas tých 10 rokov. Upravuješ to, ale to som povedal, že, že, aj ten čitateľ uvidí, ako sa to mení, že by to mohla byť zkrátka výhoda. Že, že uvidí ten proces. Ale ja z toho budú dve knihy, lebo je toho strašne veľa, tak mm -hmm. ešte rozmýšľam, že, že ako to mm -hmm. rozdeliť. Lebo ja som si pri prvej knihe, som sa to všimol, že ja som ju písal tak roztiahnutú, že približne vyše roka a už máš tvalo ku koncu, že je to iné, ako to bolo na uh -huh. začiatku, tak som si teraz povedal, že to musí byť narazovo napísané a to už nie je, že zozbieranie materiálu, ale už aj toto mi vadilo. Uh -huh. Takže pri 10 rokoch, akože by som bol na prašky. A ty si robil reálne nejaký výskum kvôli knihe? Len... Výskum, Nie je to výskum na to, že niečo, čo by si musel že publikovať teraz ako vedeckú štúdiu, to nie, ale robil som si to, čo sa v nejakých kumbaloch volá, rešer, že rešerž, akože, že mm -hmm. kvôli tejto som si strašne veľa musel načítať odborných článkov a podobne, že všetci sme videli cestovanie v čase v rôznych sci-fi filmoch a teraz zrazu chceš vedieť, že čo o tom vie povedať veda naozaj. A to už nie je, že máš predmet, že cestovanie... Všetci čase... sme videli skoro to isté vysvetlenie. Červej diery alebo, ale prasky, alebo cestovanie v čase. Ale cestovanie v čase je dvojaké. Jedno je také, že sa vrátiš v čase, asi v tejstej tej časovej linii a môžeš nejako ovplyvniť a zrazu ale. to bude iné a potom je iné cestovanie, v čase sa vrátiš, ale to je vlastne ako keby iný vesmír a tam to vlastne zbehneš celé na novo. No tak o to už je ale teoro, te... teória u... paralelného vesmíru. Áno, to je paralelné vesmír. je jasné. Ale aj takéto sa objavuje v sci-fi filmu, Že sa vrátil, akože v Simsonococh bola toto super epizóda, že on sa vrátil, urobil opravu Hriankovača a opravoval ale. tak, že sa z toho stal na v čase. Vrátil sa do času dinosaurov, urobil malú zmenu a potom sa nevedel vrátiť do tej svojej časovej línie, lebo prišla pol motila a zrazu ano. ľudia mali 50 metrov. Hm. Takže, takže toto sú tie dva príklady. Že buď meníš jednu líniu, alebo že sa vraciaš a meníš iné línie a potom máš sakra problém sa vrátiť do tej svojej pôvodnej. Č čo si myslíš, že je viacej plausible? Čo je viacej pravdepodobné? Ktorá z týchto variant, kebyže máme cestovanie v časom, ktorá z týchto variant má väčšiu pravdepodobnosť existovať ako keby? Hmm. Asi by som povedal, že tá s tými viacerými realitami. Lebo k tomu sa prikláňa aj normálny výskum. Ako aj kvantová je... mechanika má jednu za... interpretáciu, že viacerých svetov. Pravdepodobne je nekonečne veľa rôznych paralelných vesmírov, kde sa každá jedna eventualita no. stane. Takže toto mne príde ako taká reálnejšia možnosť. Na druhú stranu, ale že nestavil by som na to, že psa napríklad. Že je to také, že takmer 50-50. Podľa toho koho psa? A ale to sme mali písanie. No neviem. No strica Filip mal psa, No jasne. A to bol taký kabelkový. Áno, aj to je kabelkový. To teraz Artur robí. Artur, keď vidím malého psa, že malý pes znamená od Jacka Russella, alebo tak čivava, alebo tak, tak robím ňau. Proste robí na veľkých, robí hau, havo, hau, hau. Uh -huh. A ide pani s malým mňau, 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 mňau. To je A je normálne, super. že babky gáňa. Normálne, že neviem, for some fucking reason, normálne, že babky sú urazené, keď na jej čokla, čo má proste v takej tej onej tašničke Lidlovej, že Artur naplnú túto salu v nevách, že mňau, mňau, mňau. A ide šťastný a pani normálne, že... je urazená. A tak, to bolo v tom seriáli, nie? Parks and Recreations. Áno. Všetko, čo máme nejako 4 kg je technicky vzaté mačka. Ano. A mačky sú zbytočné. A kde to vrával, že pes, ktorý sa dá prekopnúť cez plod, nie je pes, vieš. <rý> <rý> si to vraval, Nie, nie, tak o sa hovorí, že to sú veľkí psi v malom tele, tak. Má mu dať presne také meno, vieš, že niekto znie tak veľko. Tak salašnic. Hej, <rý> <rý> tak jasno. Rex. <rý> Rexo. <laughs> čiže ty píšeš knižku o testovaní v čase. Je to, o testovaní v čase je jedna kapitola. Jedna kapitola. Čiže celkovo o čase a cestovanie jedna kapitola. A o povahe času a priestoru. Prečo táto téma? O, ono to začalo s som. lebo on mi občas napíše, že podstrč mi nejakú zaujímavú fyzikálnu tému a raz som mu podstrčil tému, že koľko rozmerov má vesmír a začal som mu k tomu chystať podklady a tak ma to chytilo, že som z toho spravil 90 minútovú prednášku, a ktorá som potom natočila aj ako video na YouTube. A teraz mi zase podhodil, že chcel by urobiť o cestovaní v čase, tak som začal písať scenár. Akože nie, že by som mu napísal scenár, ale že nejaké Ako podklady. Že na časť, hej, nie, áno, on chcel urobiť YouTube. na jeho video, hej. Hej, uh -huh. že chcel urobiť tak, že nachystám nejaké podklady. Keď som to začal písať, že, že toto je, no, že celkom to, sa mi to dobre píše a to som bol v lietadle, som vystúpil z lietadla, hneď som napísal do vydavateľstva, že uh -huh. môžem napísať knihu o tomto. Vedel som, že to je proste, že hlupý napad, budem sa na toto stiažovať, že som sa do toho pustil znova. Ale kým som bol ešte v takom rozpoložení, tak som napísal, že ak chcete, napíšem takúto knihu. A oni, že OK, a už som bol potom komitnutý, tak už som to musel dorobiť. Takže to úplne bol taký zápal, ktorý vyšiel z toho, že Peťo mi napísal, že vymyslí nejakú zaujímavú tému a pomôž mi ju spracovať. Koľko to má stran? 292 momentálne. A, no, Takých. No. Je veľa. Uh, Se ľudia čítať toľko o čase? <laughs> Uvidíme. Akože, to je to, na čo, to čas? Som, nijak som si nestražil vo jej rozsah. Že Aha. obyčajné zázraky som robil presne, že chcel som, že aby to malo že 20 kapitol, každá kapitola, aby bola zhruba rovnako dlhá, že 10 strán, aby to bolo dokopy tak na 200. A aby to bolo, a tu som si povedal, že robím cestovanie v čase, idem tam napísať to, čo k tomu viem rozumne povedať. A keď to bude proste trikrát dlhšie, než som plánoval, tak to bude dlhšie. Niekedy to bolo kratšie dokopy to vyšlo na tých 300 cc. Ja si myslím, že mi niektoré veci budú chcieť povyhadzovať a ja sa tomu až tak nebudem brániť, lebo mám pocit, že som si chvíľkami uletel. No. A... čo, že nejaké také akože za, zaujímavosti z toho napríklad, čo podľa mňa, že tak 4 ľudia ocenia, ale sa si začnú klopať na čelo. A tam som, ocho, som, ochotný pri niektorých veciach ustúpiť, že to už mi bolo jasné, že keď píše človek o druhej, o tretie ráno, takže nie je úplne trezový zhodnotiť, že, že, čo by tam malo byť. Jedne z najlepších vecí boli urobené takto. Tak to funguje? A preste? tak to možno dopadne, že niektoré z nich tam zostanú a budú fajn, takže preto som tam nasypal, čo som mal pocit, že môže byť fajn a potom teraz, keď to budem po sebe čítať, tak aj sam usudím, že... Ktorá, ktorá, ako keby dajme tomu popkultúrna záležitosť Randa Panda, že kto sa seriózne, že najlepšie vyrovnával porôzne, nejako s aspektom cestovania v čase lomeno paralelných vesmírov, okrem Regan Morty? By far najlepšie je Interstellar. Lebo Interstellar... Interstellar! Aj teraz vyšla nejaká ďalšia knižka, to som videl. V Top 100 Martinus knížek sa mi zdá, že bolo. Hey, bol Niekto vysvetľoval vedu v Interstellar. Volá sa to The Science of Interstellar. Áno, áno. Vysvetľoval to Kip Thorne, uh, okrem iného nositeľ Nobelovej ceny. Dobre. A zároveň v podstate človek, ktorý vymyslel film Interstellar. OK. Uh, Kip Thorne, hej. Kip Thorne, hej. Tak. A o ňom rozpoviem mister, lebo ono je celkom zaujímavé, že akože on je taká generácia, čo prišla už po Einsteinovi, ale že úplne, že sa hrabal hlboko v teórii čiernych dier, v plynutí času a podobne a jemu zavolal Karl Sagan. A povedal mu, že chystám taký román o cestovaní v čase a to je vlastne kontakt. A okay. povedal, že tam potrebujeme, aby sa niečo udialo na veľké vzdialenosti, že skús mi k tomu vymysliť niečo zaujímavé, že aby to bolo vedecké. Tak si na to sadol a vymyslel vlastne moderný koncept červých dier že oni dovtedy existovali v nejakej úplne inej podobe a on to vymyslel vlastne pre potreby knihy Karla Sagana. A povedal si, že toto je celkom zaujímavá fyzika, tak sa v tom začali hrabať a postupne zistili, že červie diery sa dajú vyžiť na cestovanie v čase. Takže začal rozpracovať tú matematiku a fyziku okolo toho... Počkaj, oni toto kvôli filmu. Oni Prišli najprv na kvôli knihe, knihe to vymysleli, z tej knihy potom bol aj film, takže hej, dá sa povedať, že aj kvôli filmu. A on okolo toho robil veľa, veľa zaujímavej teda vedy, skutočnej, také, že o tom povychádzali odborné okay. články. Potom odtiaľ prešiel na výskum gravitačných vln, za ktorý dostal potom Nobelovu cenu. Takže on akože je že okay. úplne že jedna z najväčších váh v ringu teoretickej fyziky. A povedal si je Point, že by bolo zaujímavé pomocou sci-fi nejako predať tie myšlienky, na ktorých pracoval, lebo tá odborná literatúra je nedostupná pre ľudí. Popularizačná už je dostupnejšia a napísal skvelú popularizačnú knihu o relativite, ktorá sa volá Čierne diery a zborcený čas v Češtine. A tá je úplne že geniálna, ale stále je to, že proste pre ni, niž publikum. A povedal že poďme, poďme skúsiť o tomto vymyslieť príbeh, ktorý by bol proste že brutálny zaujímavý, ľudský, ale zároveň podložený tou úplne že najprísnejšou fyzikou, a vymyslel vlastne film Interstellar a došiel normálne do grafického štúdia a povedal, že ako by mohli vyzerať čierne diery v tomto filme, ako by tam mali byť červie diery. A veľká časť tej fyziky Och, ja už je tam to úplne že. Tež mi to ešte pripomnie, určite jo, to bež. Bolo to o tom, Takže že niečo s knižnicou? Áno, áno, bol to o tom hodinkami. Niečo je šepkal cez križnicu, alebo niečo... Po... Áno, morzevke. Okay. Ja si to pamätám aj komik, len tie smiešné veci. jasné, hej, jasné. Ešte knižky, tak to dávaj von tých... Bolo to nevadí o tom... Ti to ináč? Uh, ak mi tie boty neničí, tak mi to nevadí. Ak mi to neničí, tak niči. mi to vadí len tak trošku. je to také príjemné. Uh, je to teda o tom, že ľudia musia opustiť planetu, lebo proste zistili, že nejaká pliága ničí kukuricu, všetky plodiny. Zase na <laughs> Povedzme si otvorenie. Nejaká, nejaká bolo. Pliaga, no. A prvá, že sa treba odsťahovať zo Zeme. A zrazu objavia... Zrazu im niekto pošle informáciu cez tú knižnicu, že sa tam hýbu nejaké knižky a morzovka sa pošle, tak dostanú informáciu, že pri... Čo to bolo pri Saturne, je červia diera, cez ktorú sa dá niekam docestovať. A oni docestujú k supermasívnej čiernej diere ktorú postupne využijú na to, že sa ten typek vráti späť v čase a pošle ľudstvu vlastne tie informácie, uh -huh. že ako sa má niekam dostať. Čiže tá červia diera tam bola využita na to, že on sa vlastne ako keby vrátil späť. A, a je to červia diera ako je vytvorená? Je pomocou on nejakého sa vrátil do poličky, nie? On sa vrátil, on v podstate ako keby sa dostal do ďalšieho rozmeru, kde, vedel, ah, kde čas tá, vnímal ako keby rozvinutý rozmer a vrátil, videl všetky tie rozmery naraz. To bol ten uh -huh. Tesseract, taká tá rozmerná kocka. Uh -huh. Tak on vlast, videl ako keby rozvinutý aj ten ďalší rozmer, vrátil sa späť v čase, našiel si tú dalo, cel tú ovplyvnil, aby poslal späť signál. A to on si vlastne tu rozkuskal tú fyziku, že niektoré veci tam musia byť úplne že dokonale presné. Že oni si spočítali, že keď sa nachádzaš v blízkosti supermasívnej čiernej diery, ako blízko k tomu môže byť planéta, aby tam mohli ísť ľudia, aby sa tam niečo dialo. Skoro byť, no to je to, že vlastne tá fyzika supermasívna černá diera roztrha všetko. Tako, čo o, keď to si nie... dosť ďaleko, tak dokážeš okolo nej krúžiť. Normálne, Álo. že jak mesiac by sme sa okolo nej krúžili. To sa stále deje. To aj... sa stále deje, presne. Liečná dráha krúži okolo supermasívnej černej diery. Áno, oni chceli spočítať, neviem. že či sa môžeš priblížiť tak blízko, aby tam bola planéta, ktorá prežije. Ale zároveň tam cítiš brutálne efekt spomalovania času. To bolo to, že oni došli na tú okay. planetu, strávili tam, mysleli si, že pár hodín, a potom sa vrátili a bolo to pár rokov vlastne. A pozerali okay. ste záznamy, čo chodili zo Zeme. A toto si úplne, že presne spočítali. A u nás na katedre mi hovorilo pár ľudí, že keď vyšiel ten film, tak si povedal, že to musí byť blbo, že to si musíme overiť. Spočítali a vyšlo im to takto isto. Hm. Takže... Hm. Tak... Čiže a momentálne reálne je teda vlastne uh nejaký ten úzus, že toto by že tá dilatácia času sa naozaj deje. Reálne, že vidíš na okraji čiernej diery, keď už sa teda nájde je, je toto, že všeobecné ako keby, že už fakt môžeme, môžeme to považovať, že takto je. Na okraji ale... čiernej diery úplne bez problémov tam normálne, že vidíš, že tam keby sme Gabalt parkovali na dva roky ano. a vráti a potom ho vytiahneme späť, tak on vyzerá úplne rovnako a my by sme už boli Krajší, Zavrý. starší, múdrejší. On by bol úplne rovnaký. A zdravší. To je tá teória dvojčat, nie? To už je potom niečo iné, ale kľudne sa do toho môžeme pustiť. Ale to je také na princípe, nie? Že keď áno, jedno áno, vystrelíme do vesmíru, áno. tak to sa vráti áno, rovnako staré áno, áno, a to na planete zomrie. Tak, tak, tak. A toto je efekt, ktorý funguje na Zemi, len vo veľa menšej mierke. <laughs> Robili takú sradu o... Heat a Kafele sa tuším volali, dvaja výskumníci zobrali atomové hodiny, ešte pred útokom na dvojčky, kým toto bolo povolené zobrať atomové hodiny na palubu komerčného letu. No, v podstate obleteli zem a ukázali, že ukazujú iný čas, hodiny, čo zostali na zemi, čo je úplne že brutálne. Takže toto funguje u nás na zemi, akurát tam je ten efekt, že, že výrazný, že niekoľko ja násobí vás... sa to zmení a tuto je, že na šiestom desetinom mieste a dokonca vyrobili teraz zariadenie, ktoré ti na milimetrovej úrovni vie povedať, že tu plyne čas pomalšie ako tu. Že keď sa o milimeter pohneš od stredu Zeme, tak tá citlivosť daného meracieho prístroja ti vie povedať, že tu už trošku pomalšie beží čas teda keď postupne klesa, že úplne, že tie technológie sa posunuli a toto... A ja čiže je najlepšie na Zeme Guli. Hm? severný, južný pole niekde vysoko, vysoko na horách. akože keď si Čo starne, toho. Áno. Ja, teraz idem longevity, takže ja chcem čo najdlhšie žiť. <sík> tak... Je mi jedno, aký shitty life budeš. Či keď si nedáš jednu cigu, tak to dorovnáš, počúvaj. To ten, to, ten, rozdiel, keby si sa presťahoval. Áno, ale... to tak chcem aby som mohol fajčiť aspoň horkozdušný balón niekde, kde by to mohlo byť najlepšie, nad rovníkom, tak to by mohlo byť najlepšie. No. Takže, takže toto bol dobre známy efekt, toto chceli mať poriadne. Potom povedali, že sú veci, ktoré urobíme tak poriadne, ako si len myslíme, že by mohli byť, ale že tu už trošku začíname, že už tak trošku navážka alebo nejaká umelecká licencia, napríklad, že keď sa išlo cez červiu dieru, a oni spočítali, že aké by to bolo, keby sme išli červiu dierou, tak by zistili, že to je pomerne nudná záležitosť, že tu proste vôjdeš a vidieš. A že to by divák neprecítil, uh -huh. že tu sa udialo niečo veľké vo filme, tak tu povedal grafickému štúdiu, že tu máte možnosť vyšantiť sa, okay. trošku to osviežte. Takže to Čiže trošku osviežili. V Stargate tam vôjdeš a vidieš? No, hej, že ráne, že to by si mal naozaj taký pocit, že otvoríš tieto dvere, ktoré teda diváci nevidia, ale sú tu dvere a vožil by si Možda. zrazu a bol by si, bol, bol by si, si na, na Liptove, alebo by si bol na Zanzibare by si bol. Ne, tam už <laughs> nie. Preto sú tak dobre zamknuté teraz tie ano. dvere dvere, vy náhodou. V, v tvojom podcaste, uh, vedatorský podcast, vypočujte si, ich bolo také halúzne prirovnanie, že ako zrkadlo, ktorého druhá strana je na niekde inde. Áno, no. Doslova, že vojdeš do zrkadla. A tak to býva. Čo do tak vyzeralo, je... ne, nie? Čo? No a potom povedal, že sú veci, ktoré absolútne netušíme, ako by mohli fungovať 100%, ale máme nejaké, že máme nejakú matematiku, ktorá nám dá indicia, že takto to možno v budúcnosti overíme. A to bolo presne tie aspekty, že keď padneme do čiernej diery, tak on tam našiel ten teser a tupia tú piatu dimenziu. A naozaj, že Thorn si zobral nejaké fyzikálne rovnice, ktoré vyšli z teórie strúna z nejakých rozšírení, tam našiel nejaké, ktoré by sa dalo implementovať do filmu a ten scenár spracoval tak, že to už nie je, že overená fyzika, ale je to veľmi rozumná hypotetická fyzika a toto všetko tam do toho filmu povkladal. Jediné, kde to prestane byť také vedecké, že keď tam už boli také tie uh, scenaristické zásahy, že láska je to, čo prekoná ďalšiu, ďalší rozmer, alebo niečo taký na tento štýl, keď tam povedali. možno aj. Keď on povedal, ke, keď sa tam potreboval akože lokalizovať ten správny čas, ale ináč je to akože úplne že brutálne spracované. To je bola strana, keby vyslali do vesmíru nejaký zamilovaný pár, že vaša úloha je prekonať piatý rozmer a tam by zistili, že že To vôbec neklape. <laughs> Nazad inú ženu donesti. <laughs> Zino by vyšiel, nie? To by bolo ešte divné. <laughs> že ja vám prísahám, on na zemi dosku neošťaval. <laughs> ja chcem ísť domov. Ja chcem ísť domov. No jeho ja to zmenilo. <laughs> no, takže tento film je, že úplný brutus. Kipton dostal Nobelovú cenu. Bol ináč na Slovensku. O, čo to bolo? Tri roky dozadu? Dva, dva, roky dozadu, lebo on predsedal Asset Science Award. Uh -huh. Takže sa sem aj zobrali a keď dojde takto slavný človek, tak to je presne to, že hodinu si tu, hodinu si tu, hodinu si tu, tak nestrval nikde veľa času, ale bolo teda všeli vidieť a s nimi akože zážitok sa rozprávať. Že... Stretli sa s ním takí malí, mladí slovenskí fyzici, fyzičky, ktorí riešili rôzne tie olimpiády fyzikálne, ktoré sa riešia tak, že oni ti dajú nejaké super ťažké veci, ktoré musíš namerať, pripraviť, vymyslieť si vlastný experiment a potom to ideš odprezentovať. Takže Keď sme ma dostali matematická, fyzikálna, ale <ský> okamžite hneď. <ský> hej. Zadná lavica, lúžna ruka, hore, že, môžem ísť hneď Slavu Kubin? <ský> môžem ísť... Ja som to som... Ja Nie, nie. to. Nie, nie. Proste. Koľko zožrala Zuzka čokolád? Je ten môj level, ktorý som... <ský> všetky zožrala. <ský> tam te to prestalo zaujímať. A keď tvrdí niečo iné, tak klame. <ský> hej, jasné. Tie, tie slavné úlohy boli aspoň o ľuďoch. Vieš, bol tam príbeh. Trošku kreatíva. Tuto už len keď víš čísla. Nažal. No ale teda, že keď oni sa s ním stretli, tak mu povedali o nejaké úlohe, ktorú riešili a on hneď proste začal akože hlboké otázky dávať, že to je proste človek, ktorému povieš 4 vety a hneď sa zorientuje a zrazu ti vie, vieš, akože, že a toto ti nenapadlo, dva ruky sa tomu venuješ, si klopeš na čela, on to proste len tak sype z rukava. Ale zároveň, že aj taký neuveriteľne ľudský a skromný, že títo, títo proste vedeckí velikáni sú často úplne, že milí, príjemní ľudia. Ja by som povedal, že zavolajte si ho do podcastu, ale Neviem, či by ste mu letenku zaplatili a či by... Vieme tebe dať, že dve eurá na Lidl park. A že to je vybuchaný budget na dva mesiace. tam tie ani z toho není zlaté. To sú plastové. To sú plastové folie. To bol ináč, najväčšie moje sklamanie v živote bolo, keď som si prišiel prebrať tak prvú takúto cenu. Že je to pojebaný plast. Dnes som to do a tam ťa vysmiali, čo? A není to ani ekologické vôbec. To by bola môj prvá vec. Z málo máme plastu? Áno, že náhle. A čo, ja chcem zlato. Zlato je navždy, nepočuli ste reklamu? Diamanty. Ale to bol teraz taký škandál s tými pivami, nie v Anglicku alebo kde, že slúbili, že budú zlaté plechovky, ako bolo v Willy Vonkovi. Uh -huh. Tak tuším, Brudog urobil, že budú mať v nejakých oných zlaté plechovky, a potom sa zistilo, že to boli pozlatené plechovky, tak majiteľ povedal, že bude odkupovať za nejakých 10 tisíc libier alebo čo. No okay. každého, od každého stále, stále nespokojného ešte, človeka. Čo stále ešte není žiadny z ďaleka sedap reálnej zlatej okay. no, a, a to robili tak, že si aj mohol vojsť do toho pivovaru, alebo len... Okúpať sa. Oh. Ja som bol, ale to bol, to bol fake, taký pivný kúpel som bol. Čo znamená, fake? Nebolo, nebolo, to v nebolo to v pive. Bolo, že pivný kúpel a nebolo to v pive, bola to normálne, že vaňa napustená vodou s bublinkami a do toho si dával takú myštičku takých kvasiniek. Som sa bal, že chytím dačo z toho, dá kam za predkošku. No a vôbec to, akože dobre, bol tam, bol to, bola tam pípa, mohol si si čapovať, koľko si chcel. To pivo penilo jak svinia, takže si tak vyčapoval tri, mm -hmm. kým si mm -hmm. sa to do tej, tej vani bavilo. Potom v Martine, v takom hoteli s pivovarom. Uh -huh. Neviem, ako uh -huh. sa volá. Nie to Martins, lebo Martins je... Môže Ma to byť Martins. Martinský taký lokálny pivovar. A majú hotel? Čo, ja neviem, tak to ale... možno budú oni, neviem, teraz už fakt nespomínam. Ale viem, že sme boli veľmi skromní. Tak ale bolo by to dosť drahé, niekoľko 200 litrov je v vo vode. Čo várne, si, ja keď vy... vodem do mne stačí. Tebe stačí pol litra Najskôr dáš chlapa, potom dáš pivo. Potom dáš pivo. Lebo ináč waste, very wasteful. <laughs> <laughs> Jak sa na to majú škvárky? Akoraz sme ji nahrávali podcast, ďalšiu epizóda bude o kvarkoch. Oh. Aj, som, aj som úplne rozmýšľal, že dám názov epizódy, že oškvarky, akože oš do, no. do zatvorka, povedzme, kašlem na to. Mm. Nech si tento vtip doplnia potom všetci, všetci, diváci, poslucháči a tak ďalej. Dobre, no akože v Cerne majú takú také srandob také srandobné obdobie teraz, že oni majú ten blbý blbé obdobie, kedy dokázali všetko, čo sa od nich očakávalo. <laughs> teraz nemajú čo dokázovať. A oni by chceli postaviť ešte väčší časticový urychlovač a potrebuješ prísť presvedčivým argumentom, že prečo. Mm. Čiže oni objavili všetky Už majú dobrý, to je to, že už majú dobrý. Už majú dobrý, ale akože sú pomerne silné náznaky, že keby sme mali ešte väčší, niečo sa objaví. Ale na, toto, na, taky, na takto položený grant nedajú 20 miliard. A ne, to, je to že... že... predložiť? Mm -hmm. On bude fungovať stále. Tam ide to, že potrebuje, že aby mal väčšiu energiu a na to, aby mal väčšiu energiu, musí byť väčší. Čiže on má teraz tých 20 niekoľko kilometrov a chceli by urobiť, že asi že 100 kilometrový aby vypeckovali energie zase o 10 radov vyššie CCA, uh -huh. ale potrebujú na to nájsť presvedčivé argumenty. A presvedčivý argument by bol, že tu absolútne nerozumieme, čo sa deje. Zrazíme tieto dve častice pri veľkej energii, vyletí z toho niečo nepochopiteľné a potrebujeme to lepšie nejako naštudovať. Uh -huh. Nájsť nejakú anomálu, nejaký nesúlad medzi experimentom a teóriou a tie veci prekvapivo sedia, že im sa občas ešte začne niečo rysovať, že máme, máme nejaký rozdiel a zrazu nás zbierame viacej dada. zase to všetko pekne sedí. A to je, že mm. akože prekvapivo sú nespokojní s dokonalosťou, aká, mm. aká u nich panuje. Že, poďme dojebať, lebo nás vyhodia. <laughs> a ten urychlovač asi sa nejak aj vrátil? Vymysleli sme niečo, čo je finančne predajné? Lebo to je asi jediná vec, čo ma napadá, že ako by im niekto zasponzoroval väčší že Áno, predávame tam... Hyksov bozon teraz Hej, normálne. Hej, presne, že vieš bizona predať, alebo... Predávame to. Podobne. Do Ruska oni teraz majú problém s energiou. <laughs> Nemajú už, čo s tým nevedia. Keď som bol v Cerne uh, na výlete, tak tam na jednej takej chodbe, ktorá v podstate vyzerá ako na Matfize, majú takú, uh, takú plaketu, že toto je miesto, kde sa narodil web. Mm -hmm. Akože World Wide Web, že tam vlastne zápolili s problémom, ako spracovať obrovské množstvo dát. Tak začal vymýšľať, že toto sa pošle tam na univerzitu, toto tam a zrazu niečo spracovať, tak sa potrebuješ pozrieť, že tu mám čas chýbajúcich dát a mm -hmm. ako to máš mať má všetko pospojené dokopy, ako to má komunikovať. A tam vlastne vznikol v podobe, ako ju poznáme. To... Ja poznám príbeh o amerických univerzitách, oni, ktoré mali oni tiež spojené svoju... každá stránka samostatné a potom niekto to spojil a tak sa to spravilo. A že to bol prvý, prvý úplne, že ako keby web, že spojené je to, je to čas tej štruktúry okay. a čas vznikla v CERNE a čas vznikla pre potreby armády. Okay. A tie veci nejako dokopy sa vykryštralizovali zhruba to k, čo, čo po, k tomu, čo používame dnes. Takže keď sa niekto opýta, že na čo sú vám tieto veci, tak sa dá niekde že vyčísliť, akú hodnotu má internet. Z toho zoberieš nejaký ten alikvotnú sumu pre CERN. A, a yeah. že... 4 eurá. Dneska, v tomto roku internet 4 eurá má. Fakt, plus, plus minus, Šupa. hej. Bol to ťažký rok zatiaľ, hej. Po, po tom, čo Matovič mu urobil internetu. Uf, <laughs> veš, to 4 eurá sú veľa. To máme veľa. To <laughs> už ani jablko nezašlo. To euro hore, keď vyhodili blahu, ale že to zase tak bolo. <laughs> sa. Ale a... akože tam, že sa povie, že to je strašne drahé, koľko to stojí miliardy. Ale čo tie miliardy vlastne urobia? Tie miliardy zoberieš a zaplatíš ich prevažne európanom, európskym firmám. A povie, že napríklad firma zo Slovenska vyvíjala nejakú časť detektora. Takže slovenská firma dostane 8 miliónov, aby vyrobila nejakú súčiastku, dostane na ten vývoj, dodajú cernu, ale ten know-how už má a vyrobí potom ešte... 100 podobných súčiastok, ktoré už predáva ďalej a z ktorých sa odvádzajú... Pre iné urýchlovače čas. Ja, oh, oh, oh. to sú, že, to sú oh, oh, snažíš pre... sa, snažíš sa, my vidíme, že si on the payroll, my to vidíme. <laughs> ale nie, že to sú napríklad, že, že, magnety, ktoré fungujú veľmi dobre pri nízkych teplotách, napríklad, ale niečo vedia ovládať. Ale napríklad, že v mnohých nemocniciach už máš, alebo v nemocnických zariadeniach nejaké formy malých urýchlovačov, lebo vedia dobre presvedcovať ľudí. Napríklad, akože niečo na tento štýl, takže toto sú veci, ktoré potom postupne prenikajú ďalej do sveta a to isté pri vesmírnom výskume. Tiež sa akože si občas ľudia klopú na že webový teleskop stal 10 miliard, ale poprvé, tá, že... Keď si vezme, že vieš, koľko miliard koľko sa ve... zaplatí Defens... za prestup A presne, akože takéto veci reálne. Akože tých 10 miliard je v podstate nič. Vezmite si, že koľko stojí vojna na Ukrajine. Nechcel 20, som do tohto zabrnúť, preto som povedal defense budgety. My by sme mohli poslať, keby nebola vojna na Ukrajine za ten budget, by sme mohli poslať dva denne do vesmíru, tieto webové teleskopy. Tam by boli až oné. Plnka zrazu, ťažké parkovať. On, on mal teraz Časenky. nejaký problém, sa riešilo. Čo, čo Ukrajina má? Nie, nie, ten, ja? ten teleskop, lebo že tam bol zlý, zle vypočítaný posun redshiftu, alebo niečo také. Že zle určoval, keď spravil tie prvé fotografie, zle určoval čas sta, starie tých galaxií, ktoré objavil. Aha, neviem, neviem toto. Ja, ja, sa, ja si pozerám až také tie výstupy, ktoré ľudia, ktorí rozumejú týmto technickým detailom, dobre predžujú. Le, lebo ono to hneď vyšlo, že a. o, našli sme Z13 a neviem čo, a potom aj to to si ty, aby potom ste... to opravili, že o, nie, sorry, to bola iba Prepač, Frank, skôr ako budeš pokračovať, aby ste vedeli, diváci, Frank nám, že 4.30 v noci, či kedy to bolo, live posielal, hneď, že... pamätáš to? Došlo to, že z toho weboho teleskopu NASA to vydala von a sekundu potom nám to Frank posielal, že aha, je to tu. Bol normálne... No, bol... Ten hyper dostal Franky až potom NASA. Frank potom NASA. Čiže <laughs> pre neho to bola, že veľká vec, a bol nasratý, lebo to bolo proste, jak môj, môj, počítač, že musíš to čistiť, aby si videl display. tak to bolo, len to si bol nahnevaný. Ne, si nahnevaný. Nebol, nebol, som vôbec nahnevaný, práve že som bol fascinovaný, lebo prvýkrát bolo vidno to zakrivenie. Napríklad na tom hublovom to nebolo až tak vidno. Uh -huh. Vlastne ten, ten, vesmírny teleskop, na ktorý sme sa dívali, ano, ano. to, kde je strašne veľká gravitácia, že vidíme až za to, tak vlastne tam to bolo nasmerované, ale Hubble tam mieril tiež a nebolo vidno až tak proste hej, hej, hej. tú, tú deformáciu. Čoho? Ja som to nevidel. Um, časoprestoru. Počkaj, ja ti to ukážem. Ja... je to v podstate no. jak obrovská šašovka, keby bola niekde vo vesmír, čo mm -hmm. vlastne je, ale svetlo neohýba sklo, prekvapivo, mm -hmm. uh, ale gravitácia. Mm -hmm. Čiže gravitácia zahne svetlo a potom sa pozrieš na nejakú ďalekú galaxiu a ona vyzerá proste, že pokrútená. Uh -huh. alebo Lebo a, tam a, niekde po ceste a tak. je super masívna čierna diera alebo nejaké ďalšie srandy, ktoré vlastne to, to, robia. No. Čiže týmto sa dajú v podstate aj vážiť veci. Že ty vieš, aké, aké svetle by niečo malo byť? Medzi vami sa nachádza niečo, čo ten signál zosilní, proste ako šošovka a vieš si dopočítať spätne, že čo, ak, aká tá šošovka asi musí byť, aby to docielo toto, čo my používame. Šošovkový efekt na váženie veci vo vesmíre. Dobre, Takže ja vlastne cool. nie som tlustý, iba sa pozeráte cez zlú si, si, dobrá šošovka. to len veľmi ďaleko. A to som vlastne, dve som chcel povedať, mi pri tom onom napadli. A poprvé, že pri tej NASE sa niektorých prípadoch vyčíslovalo, že koľkokrát sa vráti tá investícia, podľa toho, aký horizont zoberie, že to sú, že návratnosť napríklad, mm -hmm. že mnohé veci je, že suché zipsy a podobne. Oni vznikli kvôli tomu, že do vesmíru potrebovali mm. urobiť niečo malé, praktické, čo nehorí a tak ďalej. Takže tie veci sa povymýšľajú a potom sú zrazu úplne že bežnou súčasťou. Je pravda aj s tým perom? Nie. <líne> uh, Není, neviem, na tom, ale, lebo... Nie, to naftáko hrastie, normálne. <líne> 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 to ja nechápem. Problém s ceruskami je totiž vo vesmíre taký, že sa ti z nich niečo môže ulomiť a môže to vyskratovať obvody, Aha, alebo to je môže začať horeť. Na lieličke uh, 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 grafitu, na ohliku no. čiastočky. Takže oni vlastne naozaj museli vymyslieť uh, pero, ktoré dokáže písať bez ťažov. No, tak to vymysleli, že... len Rusi boli kokoti v tom prípade, vieš, lebo to bolo tak, tak bol vtip, nie? že Američania ja, vymysleli a Rusi Rusky. Tak, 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 hej, ale im zase môže byť jedno, keď vyhorí ona. Uh, <laughs> raketa, alebo čo, že tam menej ostražití sú, keď to tak slušne poviem. Ale tie pera sa náš dajú kúpiť, že ten typek, on ich vlastne vymyslel, že niekde, bola nejaká výzva, že vy vymyslíte pero, ktoré bude fungovať vo vesmíru, on ich vymyslel, na se ich kúpila niekoľko, lebo vieš, on koľko to zase vypíše vo vesmíre, no, jasné, hej. keď sú tam traja ľudia naraz. No, to není veľký kontrakt. A, čuk, čukáš no. hlavne do počítača asi, nie v tom no. vesmíre, vieš, no fakt, koľko tam už toho napíšeš. A... Typek, bude milionár. A dajú sa kúpiť A. tie pera teraz, akože sú také, že 50 eur to stojí, alebo koľko je to plne dobrý darček pre ľudí, ktorí majú radi vesmír, že kúpiš mu takéto vesmírne pero. Zabol som, okay. ako sa volá, ale dá sa to vygoogliť a zhruba za túto sumu. vesmírne pero. A, no kámo, to je huh. A pri astronautoch Begin the Days by som sa nedel, keby robili srandy, že proste tým perom budú vypisovať pohľadnice a potom ich predávať alebo niečo na ten štýl, lebo keď bola prvá generácia, samomarec o tom prekladal knižku, ktorá bola preložená ako správna posadka, The Right Stuff sa to volalo po anglicky. Mm -hmm. Tiež, ale som to bolo o tých vlakových hliadkach. <laughs> to bola to bolo, to bolo, nesprávna posadka. Oni potom hadala hliadky, hliadky. <laughs> a tam spomínal, že tí prví astronauti, ktorí vlastne len, že vyleteli na obežnú dráhu, a dúfali, že to nevybuchne proste pod zadkom. Hm. A niektorým sa akože stali také veci. Takže oni boli platení ako normálni piloti. Že proste vojenskí piloti, <súť> ale riskujú život proste z 20%. No, pravdepodobnosťou, že už zomru. Ty chceli nejakú príderábať? Tak začali robiť také veci niektorí, že si napchali drobáky do vačku a potom predávali, že tu máte štvrťaky, ktoré boli vo vesmíre. Ale nemu sa stalo, že musel prečasne opustiť modul, keď bol v oceáne a začali ho topiť tie drobné mince. Okay. Takže suveníry a zrazu prišiel o svoj side hustle. Mm -hmm. Jakže si prišiel? Došiel domov? Zobral drobné, ktoré mal doma a povedal, tada, boli vo vesmíre. No. A, to je a, oni, že jak boli vo vesmíre? oni, bol som vo vesmíre. On, a bol si vo vesmíre. Dobre, že mi to pripomínaš, tu mám vo vačku pár takých. Tak Jasne. to, to, to je... A druhé, čo mi napadlo je, že... Poznám Franka, čo by ich kúpil. Jak sme sa bavili o tom Ronaldovi, čo by sa lyžoval na Slovensku, tak som sa bavil s astronautom Chrisom Hetfieldom. To je tak ten oh, mzika, áno, ty, áno, tam na gitare. A my sme ho stiahli do podcastu, máme s ním rozhovory o vesmíre. Fakt? A, a to som on, nepočul. On hovoril, že bol lyžovať na Slovensku. Je naozaj taký malinký? Je trošku malinký. <laughs> a lieta, normálne ak, ako lieta. Tak ak raz čo chvála. <laughs> malinký a lieta. Tak defaultne sám lieta, vieš. od istej veľkosti začneš lietať. <laughs> no bo typicky, keď povieš niekomu, špeciálne ako že za oceánskemu, že si zo Slovenska, tak väčšinou ľudí tapon, že jo, jasné, tam som bol na lyžovačke, lebo tuším, že neviem, či ho syna alebo dcera, že v Budapešti mali svadbu, mm. tak... Krása. Pleso. A to je dobrý host, a to som nepočul. A to máte normálne vo Vedátor podcaste? Nevyšlo to ešte ako audioverzia, lebo to angl po anglicky celé rozmýšľam, mm -hmm. čo s tým spravím, ale máme to už ako video, že rozhovory o vesmíre a to je autopoukované. Výbor, ježiš, krása. Je to, tak s Chrisom Headfieldom. Čo ináš, že akože s takýmto človekom je to poprvé, že my sme sa, do, ja sa stretol uh, na Malte, na jednej akcii, kde sme akože normálne, že, uh, úplne, že uh, úplne, že romantika proste, že na streche hotela sme kecali o vesmíre, čierne diery, pýtala sa, že aký ja robím a podobne. Tak som sa potom spýtal, že či by nedošiel do podcastov, že, no, že hej, lebo však robíme také špeciály o vesmíre. A, že len mi napíš na ten, na ten mail. A napíšem a to samozrejme narazíš na stenu asistentov, asistentie, mm. ktorí ťa odbijú a že nič také. A mm -hmm. Dosť vôbec niečo sa podarilo a potom, že tak ale len 30 minút. A keď sa pripojil, tak povedal, že sorry, ešte sa mi niečo posunulo tak len 20 minút, takže to je už také, že nie je to také hrybovské, že idete 4 hodiny keď sa až kým ona nechrapčia hostia. Hm. Hm. Tak zase hryb chrapčil, že ne Hej, Nenakazíš <laughs> chrapčaním celú sálu. Hey. Jasne. To ste tu nemali ešte? <laughs> Uh, nie, nemali sme. A nie som si istý, že či, by čo by, vlastne. by sme chceli. Čo by sme chceli od neho. Kože pre mňa bolo zaujímavé teraz pri písaní tej knihy skúšať, že ako ináč funguje hlava, lebo ja som doteraz vždy písal proste, nejakým spôsobom a teraz som mal také obdobie, že posledné tri mesiace, že ani kvapka alkoholu, ale to bolo, že nie, že by som, že pil, ale že napríklad, že keď človek píše večer, tak si k tomu dá, že pivo alebo pohár mm. vína, a už je to trošku nejaká zmena. Zároveň som mal, že uh, som prestal večerať, takže to bolo také, že Ty som... Na fastingu teraz? Hey, lebo sa mi blíži, to, pol maratón a maratón. Uh, Poved, svoj tento. od cca 10 ráno ránejky a potom mm. si nám v podstate obed a konec. A prípadne o tretej nejaký... Uh, čo to je? O tretej Olovrant? Mm. Takže, takže takýto, že... Čiže od tretej než do desiatej. No. no. Takže som mal takéto, čiže som vlastne písal na lačno, čo bol pre mňa dosť brutálny z ich začiatku. A potom som začal ešte také, že bol som, chvíľku som písal na chate, bol som tam s našimi, tak od 8. do 10. večer som bol s nimi. No. A potom som začal písať. A to som začal posúvať, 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 tak som vlastne začal písať, že až do tretej, do štvrt na v noci, čo kedysi bol u mňa, že polovica spánku a úplne, že ten mozog bol vykotený zo všetkých tých vecí. Ale v niečom bola akože nová forma sústredenia, že úplne, že ťa netrápi. Keď, keď sú dve hodiny v noci, nič sa nedie, nikto ti nepíše, normálny. Na smečku sa neobjavujú nové správy, že keď to potrebuješ o polnoci, tak už sa nič nové neudialo. Že úplný kľud, telo má strávené, jediné, čo robím, že popíjam k tomu vodu alebo čaj. A úplne, že akože tomto bolo pre mňa také, tak, také meditatívne to písanie. A neby to opísanie tej taký, tak, takýto zažitok neošám, akože ako tá hlava vie ináč fungovať. Takže... Je to brutálne. To akože je... A som strašne rád, že vlastne aj neuroscience a všetky tieto veci sa extrémne posúvajú, čo sa teraz týka. Teraz že za posledných 5 rokov bol že obrovský skok, čo sa týka akože aj aj vedy ohľadom spánku, aj hlavne hormonálnej tejto srandy. To akože doteraz, ja 5 rokov dozadu som živé to nepočul o tom, že normálny človek by sa mal ísť nechať čeknúť, že aké má levely hormónov a toto, mm -hmm. že či nemáš niečo normálne, tak to neexistuje. A, a to stále, akože to nevrbí, chod zubarovi. Mm -hmm. <laughs> Keď ťa boli zrzo, chod ku Ale ináč to reálne, že nikto nebol. A teraz sa to začína rozoberať na úplne, že tom najnižšom leveli. Reálne, mm -hmm. že jak ja som si robil kedysi strandu z ľudí, že ja si nemôžem dať večer Coca-Colu, lebo nezaspím. A ja že, okej, okay, tak tie živote sa nedávaj kokain, prosím, tá, <laughs> čo bude? 7 rokov budeš tak to hore za počítačom, alebo čo s tebou. Tak teraz postupne už si z toho až tak nerobím srandu, lebo zistujem, že, že je to real deal. Je to úplne naozaj sná vec. Ty, keď sa oholíš zo všetkých týchto vecí, že prestaneš cukry, srandy, mm -hmm. pandy, reálne ty dokážeš proste si všímať na, na tom, ako ti hlava funguje, že fakt proste, že dáš si želižičku medu a zistíš, že ok, že teraz dáš si to, je to... Mm -hmm. Úplne, že nový, nový, ako keby svet. A teda tá samozrejme... Je, že spoznaš, to vlastne funguje to. Ako to naozaj má dopad. No. To je naozaj sná Je teraz také obdobie, že našťastie sa ľudia v dobrom o seba začali zaujímať, že... Prišlo to tak. Ten... Kedy to bolo také, že ah, chodíš do, na krivo, no tak chodíš na krivo, však tak s tým dochodíš až do hrobu. Oh, to dáme ty <laughs> kúpiš si jednu botu väčšiu, aby to pasovalo a budeš mať. A že aj sa ľudia začali starať o to, že čo jedia, čo do seba dávajú, koľko spia, či vec. športujú, no, že je to v tomto dobré, akože asi sme už civilizačne rozpeli tam, že sa nemusíš bať až tak o to, či prežiješ a začína ťa zaujímať kvalita toho života, že... Ako kde? Ako kde, kde, kde našťastie, to, to, to je tá vec, že proste... Jasné, že toto je, že v podstate, že privilegium západného sveta zatiaľ, že je mi jasné, že napríklad, že niekde v Indii je im v podstate jedno, že čo ide, keď sa to dá zjesť kaloricky, je, tak nebude si teraz no. hovoriť, že mám tu málo makronutrientov. Áno, áno. Ale áno, je to podľa mňa tým, že proste máme sa dosť dobre a môžeme sa začať zaujímať o to, že ako by sme žili čo naj... najdlhšie. Proste najdlhšie. To je tá uh, dlhovekosť je momentálne. Aj mňa to veľmi zaujíma, lebo konečná vec, ktorá dáva seriózny zmysel. Mne nedávalo nikdy zmysel proste byť nabuchaný. Na čo? Máme vymyslenú pištol. Není nič mm. demokratickejšie ako proste pištol. Čiže nemá zmysel veľmi byť nabuchaný nič. Môžeš mať pri sebe nôž, okamžite vyrovnáš tú váhu absolútne. Ale de, začať sa starať do seba kvôli tomu, aby si že dlhšie žil dobre. Lebo ty mm -hmm. budeš žiť do 80 -ky. ale proste od 60 to kľudne môže byť. Shit! a huh toto vývod, tu toto, toto, to, všetky tieto srandy pandy. Alebo môžeš proste, že v 70 ešte chodiť na kryvan. A to sú že diametrálne odlišné, no. ako keby proste... No, ja neviem, mi sa nepáči ani jedno, ani druhé. <laughs> <laughs> Nemáš niečo medzi pre Gaba. Hey. <laughs> Gabo, ty len zomrieť mladý. Ty len zomrieť mladý, kamarát. 50 na pivo. Ťa <laughs> ja to chyte do 50 to potiahnem, on sa na to vyjebem, podľa mňa. Ešte mám 14 rokov. To akorát to s Martin to no. spoločne. A ty robíš aj nejaký svoj výskum? Mm -hmm. Ja skutočne si, že väčšinou času, čo robím, je, že robím svoj výskum, len to je také, že tu nie pre širokú verejnosť, takže to prakticky... A kde sa nachádzaš? Bol si v Dubline naposledy, čo sme sa rozprávali. Ešte stále si? Ako to funguje? Mm -hmm. o, na Matfize a čiastočne chodím aj na Masaričku do Brna, súčasťou výskumnej skupiny. Venujem sa výskumu štruktúry priestoru, to je... Hey. čo sa skala priestorálne, že ako kam si máš dať gauč doma, ale že na kvantovej úrovni, či sa v priestore deje nejaké žužo. Ako by to ovplyvnilo správanie čiernych dier, čo nám to vie povedať o vzniku vesmíru a takéto srandičky. A to nevieme? Nevieme. Tam sa nevieme pozrieť na priestor, že či sa na ňom, v ňom deje žužo, či nie. Uh, vieme sa Nemáme pozrieť... Nemáme dosť veľký ďalekohľad, teleskop, mikroskop. Ale... Keď sa na to pozrieme, tak vidíme, ak sa nemýlim, tá hranica môže byť niekde okolo 10 na minus 20 metra, že 0,1901 metra. Hmm. Takže najnižšie, čo najnižšie, čo, čo, že, že rozlišovať sa schopnosť cernu v podstate, že okay. to, je, to je náš limit a nepamätám si úplne presne to číslo, ale je to niečo takéto úplne že malé, ale tam, kde máme indicie, že žužo by malo začať, je to, že 10 na minus 35 metra. To je, 34 34,0 a to je, že ešte že precer nedosiahnutelné. Cert by musel mať veľkosť ako slnečná sústava asi, aby to dokázal. No však je tu teraz väčší urýchlovač, nech to rovno stávajú vo vesmíre. Ja, neviem, neviem. Koľko ty platia za toto reálne? Ja už <laughs> to už druhý, druhý krát lobing čistý. <laughs> Že chceme väčší ceru. Tak vám dáme tie peniaze, len už proste. <laughs> ja, neviem, či sa prihorám správnou publiku. <laughs> o, čo si, toto je presne stredná treda, akože, ak platí dane, tak... <laughs> My a naše diváci. Ale napríklad, že teraz sa stala taká strana vo vesmíre, že, že praskla... No, že ter... Dobre, teraz stalo sa to 2 miliardy rokov dozadu, uh -huh. ale ten signál došiel teraz... Uh -huh. Taký silný záblesk, že podľa aktuálnych fyzikálnych zákonov by sa nemal ani môcť šíriť prázdnym priestorom. Nebyť nejaké modifikácie toho prázdneho priestoru. Čiže čierna hmota? Také ľahé to není, že je pomerne ťažké vymyslieť argument, ako by to mohlo fungovať a jedno z možných vysvetlení, že ak má priestor nejakú štruktúru, tak istý typ interakcií... Je vám čierna ináč. hmota malo, lebo je čierna? Je to tak, je to tak. Praže vo väčšine. Takže... No, no hej, ale evidentne it's not enough. Kebyže to takže, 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 tmavá hmota to nie je. Uh, vymýšľali sa rôzne divné častice, ktoré by to mohli vysvetliť, ale z môjho pohľadu jedno najprírodnejšie vysvetlenie, že presor má nejakú štruktúru a to umožnilo teda aj takto, takto vysokoenergetickému žiareniu k nám preniknúť. A štruktúru no, si predstavujeme potom čo? podobne ako hmota má štruktúru vo forme atomov, tak priestor či... má možno štruktúru vo forme niečo. Nevíme, čo stu... Čiže nevieme, či si Čiže, znova... Čiže hej? znova ideme na struny, priestor... alebo... Sú struny sú pomerne blízko, nie je to úplne ono. A tiež nevieme, či to bude mať formu častice. Nie je vylúčené, že áno. Ja to opisujem ako taký polystyrén napríklad, že keď sa pozeráš na polystyrén z ďalky, tak je to, že rovná, biela, hladká hmota, keď sa približíš, tak sú guličky. Áno to isto môže platiť s priestorom, že takto z nášho pohľadu dokonale hladké, hýbe sa ľubovoľne plynulo, ale keď sa pozrieš na tej úrovni 10 na 35, ono sa to volá, že planko, planková škala, tak je tam, ten, tam, čo tam čo sa udeje tak ano, do, do, planku a... Po... Je, je, je. Ano, strúhanko má, planko ta... <laughs> planko strúhanka. Takže, takže takéto fyzike sa venujem a ani sa nespoliehame, že toto sa nenapíše do Grantu Cernu, že toto by sme mohli uvidieť, lebo ani nedúfajú. Mm -hmm. Aj keď mali obdobie, kedy, no môžeme sa potom do toho pustiť, uh, kedy si myslel, že môžu vytvoriť čierne diery v dôsledku takéto fyziky, ale v CERNu sa nedúfa, ale je možno, že z vesmíru nám takto už vlastne došla odpoveď a čakáme teraz ešte na ďalšie, na ďalšie signály, ktoré takto môžu prísť. Takže... Čiže vy ste zachytili nejaký flash, blesk, niečo také, čo... Hej. Ono sa dá spočítať, že keď, má svetlo istú energiu, tak fotóny svetla začnú interagovať s fotónmi, ktoré proste letajú vesmírom, nejaké že reliktové fotóny a podobne. Mm. Že úplne také slabočké fotóny. Oni sa zrazia a vytvoria pozitrón, elektrón a proste nemali by sme teda vidieť vysoké energetické svetlo. Aj tak sme mm. ho videli. Takže treba vysvetliť, že kde tá jednoduchá predstava zlyháva a jedna z tých možností je teda, že priestor funguje inač, a tým pádom vlastne tento, rýchlosť, tento energetický limit pre svetlo neplatí. Ale tak svetlo funguje ináč, nie? Však svetlo je to, čo sa správa ako vlna, ako častica. Mm, áno, ale to je niečo, čo sme už, čo máme pomerne dobre vstrebané, že, ha, hej, hej, že nie je to prekvapivé, je to prekvapivé, keď tom človek počuje prvýkrát, ale že fyzika už má toto celkom dobre vysporiadané, čo to vlastne svetlo je ale vlastne nie je úplne pochopené, že ako sa šíri priestor, lebo nerozumieme presne tomu, čo to priestor je. Že priestor je také oné, čím sa šíria veci. Mm -hmm. A čo sa ten priestor skladá, ako vznikol, ako sa s ním dá manipulovať. To je to, čo sme zistili od Einsteina. že v priestore je niečo nejaká premenlivá geometria. Keď niekde vložíš čiernu dieru, tak to začne ohýbať čas aj priestor, dejú sa tam divokosti, ale nevieme, čo sa s touto geometriou deje na kvantovej úrovni. Že keď máš niečo, čo je veľmi malé a veľmi ťažké, tak čo sa tam bude diať? Ako vyzerá kvantový priestor napríklad? A toto sú veci, ktoré že dopredu absolútne netučíme, na čo by mohli byť zaujímavé, ale keď napríklad by sme zistili, že dokážeš nejako manipulovať s priestorom, že dokážeš ho upraviť podľa svojich požiadaviek, aby Napríklad... Pomocou nejakého veľkého gravitačného vieš niekde stlačiť. Niekde Super by viež... bolo, keby si to dokázal s malým, že to ne... veľké gravitačné posobenie no. stojí veľa peniazy ich mm -hmm. poplatníkov. Keby si myslel nejakú fintu, že to vieš urobiť ľahko. S malým magnetom viem stlačiť proste. Zahrať veľké... Niečo dienom. na tento, že urobíš presne nejaké správne magnetické pole, aby niečo zrezonovalo, bla bla mm -hmm. bla, niečo na tento štýl. Absolutne ako, že teraz ťahám z najhlbších útrop, ale... Niečo na tento štýl by takto mohlo fungovať. Máme už kvantový procesor, máme už kvantový počítač? Máme, môžeš sa na ne pripojiť. Uh, IBM, IBM má verejne dostupný kvantový počítač, hmm. Frank? ktorý má 127 QB. Dal. dal, že? Určite. Uh, vieš sa tam normálne pripojiť, vieš mu zadať nejaký jednoduchý výpočet, ktorý má urobiť a dostaneš výsledok, ktorý počul som, že funguje premenlivo dobre podľa toho, kedy mu zadávaš, lebo on je pomerne citlivý na nastavenia toho systému. Uh -huh a tam, že keď mu to zadáš o 7 hodine ráno kalifornského času, alebo kde sa to nachádza, tak to nefunguje moc dobre. A potom dojdú inžinieri, dojdu presne toto, dojdu inžinieri, začnú tie veci nastovať, aby to fungovalo zase lepšie a podáva lepšie výsledky. Takže funguje zatiaľ taký všelijaký a ak sa nemlím, už oznamili väčší, že už majú, ibm biemáci. A teraz neviem, či IBM, alebo kto ohlasili, že by chceli urobiť počítač kvantový, ktorý by mal že 10 000 kubitov. Kubit je vlastne taká tá vec, s ktorými no. oni počítajú. Ja nehovorím pre teba, keď nás náhodou niekto ešte počúva po všetkých tých oných blábolov o fyzike. Uh, tak 10 000 je, že dosť, ale stále to nie je dosť veľa na to, aby to dokázalo úplne, že žužo. Že... Hovorí sa, že taká hranica miliónu kubitov by mala stačiť na to, aby tie kvantové počítače naozaj dokázali také veci na úrovni, že ideme lámať kľúče od vašich pokecov a podobne. Uhum. No ale napríklad teraz vlastne to je to, že oznámili 400 kubitový, myslím, že idú robiť, uhum. ale v podstate stačil by 300, neviem koľko, 320 kubitový, aby preložil, či aby prekonal už RSA šifrovanie. Akože je to taký slabý level, slabý level šifry, ale už, že v podstate už to máme za dverami. Áno. Niečo, aj Google nie, nie, to je silnejšie. To sú skôr také len komunikačné veci. No. Áno, ale... ale... Stále je to pomerne nepravdepodobné, že na takéto dešifrovacie veci nám tie kvantové počítače budú slúžiť na niečo super užitočné veľmi rýchlo, ale je možné, že budú robiť dobré simulácie kvantovej fyziky. Kto by to bol povedal, že kvantové počítače dokáže robiť dobré kvantové simulácie. No sa to robí celé, nie? Ako, že aj preto úprimle. sa to robí, lebo chceme napríklad vymyšli si novú molekulu a že mám podozrenie, že toto by bol napríklad že dobrý liek na koronavírus, Jasne. napríklad a potrebuješ a vies, rýchlo zistiť, čo sa s tým bude diať. A kvantový počítač by to mal robiť super dobre, takže napríklad na výrobu nových liekov by mohli veľmi dobre fungovať. Provexin vodka, pol na pol. Jak to bolo? Preklávať ako koložvárskú kapustu. Ježište, to je taký tupec. Ježiš, to je... to je škála, Ale teda. počíta, mu povedal, že je kokot. Nemusel točiť na video. To ja, tomu viem ja povedať. A mi, reálne mi som sa najďalej od kvantového počítača, ako sa dá. No, no, že babko herec. Ja to viem odhadnúť. Ja sa ja chcem ešte vrátiť k tomu uh, svetlu. Mm -hmm. uh, v podstate, akým spôsobom... Hey, akým spôsobom je to celé vysvetlené? Lebo v podstate ľudia, ktorí považujú teóriu, že žijeme v simulácii, tak toto považujú za jeden z dôkazov. Že v podstate, pokiaľ sa na svetlo nekúkáš, tak funguje, tak sa šíri ako vlna, ale keď ho snímaš, tak sa šíri ako... Častica. Ako častica. To je čiastočne neporozumenie toho, že čo to znamená, že na niečo sa pozerať, lebo v podstate takúto takzvanú dekoherenciu. Uh, vie vyvolať nielen to, že sa na to pozera človek, ale aj nejaké experimentálne zariadenie, ale v prípade, že aj ten foton, keď narazí do plúta, tak sme si pomerne istí, že uh, sa akože zhmotní aj tam. Že... To nie je dôkaz simulácie, to je dôkaz kvantovej povahy sveta, že na kvantovej úrovni sa veci správajú úplne ináč, ako sme zvyknutí a napríklad interagujú vo forme malých balíčkov, teda tzv. kvant. Ľudia niečo súvisiace so svetlom občas používajú na dôkaz nejakej simulácie, že napríklad, že čo sú to také tie základné jednotky niečoho, tak môžu povedať, že to sú predsa tie byty, že ten priestor sa skladá z bytov z jednotiek a nul. Keď sme sa začali hrabať v povahe kvantovej gravitácie, tak sa zistilo, že vlastne informácia zohráva úplne kľúčovú úlohu na na fundamentálnu úrovni vo fyzike. Že čierna diera je veľmi dobre pochopiteľná, keď sa zamyslíme nad tým, že koľko informácií dokáže uložiť, ako rýchlo dokáže spracovať a podobne. Čo je akože úplne že šialené, že ľudia, ktorí sa venujú fyzike, teraz riešia počítačové kódy a hľadajú podobnosti medzi nimi a čiernymi dierami. Čo, akože človek by nečakal, že sa niečo takéto stane. A toto niektorí ľudia, ktorí zastávajú ten názor, že vesmíru mal byť simulácia, tak to pre nich vyzerá ako celkom dobrý argument, ale... Ale nie úplne no oni asi. toto používajú hlavne ako argument, že v podstate, ako keď hráš na servery, tak sa ti renderuje Áno. iba to, čo vidíš, v podstate render distance. Že dejú sa, vidíš tie hory v pozadí, ale vidíš ich rozmazanie, len nejakú informáciu, nevidíš ich konkrétne, proste zblízka. No a v podstate aj toto a ešte kvantové previazanie, že v podstate ako náhle sa pozerajú na nejakú časticu, tak je v nejakom natočení mm -hmm. a tá druhá môže byť mierne do svetelných rokov ďalej, ale keby sa na ňu niekto pozrel v tom istom momente, tak je úplne rovnako natočená. Že v podstate oni, oni si musia vymeniť ako keby informáciu nad svetelnou rýchlosťou. Áno, a toto sú všetko veci, ktoré sú v istých formalizmoch kvantovej mechaniky vysvetliteľné, napríklad v tej o, interpretácii viacerých svetov od Everetta. A o tomto mám tiež takú malú kapitolku, lebo sú ľudia, ktorí rozmýšľajú, že vlastne by toto malo súvisieť s červými dierami, že keď sú kvantovo previazané častice, tak vlastne, že medzi nimi je mikroskopická či jedna červia diera, cez ktorú si oni akože, celkom žužo vysvetlenie. Uh, nie úplne, že všeobecne prijaté, ale zase vymyslel to veľmi renomovaný teoretický fyzik, ktorý teda patrí medzi najťažšie váhy v obore, takže to nie je ani úplná, že chlopotina. A čo som tým chcel povedať? Jo, že keby, keby, chcel niekto simulovať napríklad náš vesmír, tak sa povedal, že neobťažuje ani s ostatnými vecami. Že na čo by sme mali v tej simulácii niečo okrem galaxie Našej napríklad. To je môj najhlavnejší argument. Keď si no. vždy, keď hráš Vyčara a máš dvoch typkov, že tak sa uvidíme v tom a tom, na tom a tom mieste. A tyže mm. dobre, okej. Okay. oni odídu po ceste a tyže a vieš čo, jeden za nimi. Nikdy tam nie sú. Vždy sa až potom zmotia na tom mieste. Čiže nie som si istý. Lenivosť. Lenivosť. Pokiaľ niekto naozaj projektoval na svet, bo určite bol lenivý z nejakej časti, čo znamená, že by nebol tak proste... Mysteriózne no, Ak ma Boh stvoril na svoj obraz, tak musel byť kurva lenivý. Ja to čudím, že, no je to. že vôbec to, čo spravil ho. To je jediná šanca, že, že je, že vesmír simulácia je, keby naozaj ho stvoril Boh, lebo Boh je dokonalý a v tom prípade by nemal v sebe lenivosť a stvoril by to fakt do úplne, že najmysterióznejšieho detailu. Ako náhle to robil niekto iný ako naozajstný Boh, tak tam budú fakapy. Proste uh, mm. aj to bolo... Veci sú len, neviem, ho hovoriť. Ide to, malo to byť šera. Ide to, ale nechaj Poslíš tak. Sa, čas ešte nevznikol, takže stále stíham. Či Jasné. Tak hej, Elizer Jutkovský, tuším, nejaké knihe použil niečo také, že však možno celý náš vesmír je nejaká simulácia, ktorá slúži na to, aby nejaká mimozemská civilizácia spočítala pína na dosť veľa desetiných miest, alebo nejaká takáto... 42, hej. No to bolo na Magrathe v 100 pravosprávodcovej galaxii. Áno, tak 42. To je dobrá kniha, no. Môže byť, vidíš, to je fakt. My sme vlastne jeden veľký kvantový počítač. Prečo to ste čítali? Všetkých. Úplne všetky. No, to bolo moje... Tým som ja travel čas na strednej škole hrať za radom. Mala si sa učiť? To sa striha na výške potom. <laughs> ty <laughs> si mal aj strednú nejakú fyzikárnu? Či ty si gy gymnazista? O, gymnazista a práve, že matikárku sme mali dobrú. Gabiku Kušilharovú, pozdravujem. A fyzika to bola pomerne bieda. Nebudem menovať, ale že nemali sme vôbec dobrú fyziku. Až ku koncu strednej školy sa mi tá fyzika začala páčiť, lebo som dostal knihu Jednou... o kvantovej... <laughs> jo, konečne. I'm good at this. <laughs> dostal som jednu knižku o kvantovej mechanike, pojišťal som si jednu knižku o čiernych dierách a som zrazu na to kúkal, že tývo, že ten vesmír je takto divný, že tomuto sa chcem venovať, ale dlho som si myslel, že, že OK, že je, je to divné, ale zároveň je to zložité, že toto je proste pre Einsteinov a... Známy Juro Kušnierik mi vybavil stretnutie s Martinom Mojžišom, ktorému asi jednu z prvých otázok, čo som mu položil, že či na Matvi schodia aj normálni ľudia. Čo spätne si uvedomím, že nebolo úplne že korektné, ale on, s ním som sa vtedy porozprával, mi vysvetlil, že to je úplne normálne a dá sa to naučiť, tak som si akože trúfol, že idem na matvi s tým, že ma vyhodia za dva roky a rozmyslím si zatiaľ aspoň čo ďalej, lebo som nemal premyslené a nejako si ma tam z lutosťou nechali. Ale teda, že stredná absolútne, matika, fyzika, nič. Stredná boli, že Simpsonovci a prečetovci. Prečetovky. A ešte nejaké hry, futbal, skate a takéto. Mm -hmm. Prečet, akože veľmi, povedal by som, že nonchalantne proste rieši. Aj, aj multiverse, aj teda čas, časové cestovanie. Aj to to... Teraz, uh, prečet? prečet vlastne. On podľa mňa, on píše, že že tie knihy sú skutočnosti, že dobré sci-fi, no. kamuflované akurát do tohto, ano. do tohto sveta a zároveň ešte extrémne humorné. že normál, umorné, tak, taký zmysel humor. Aj, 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 že... aj, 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 je to častokrát, je to veľmi dobrý social komentári, akože mm -hmm, aj pohyblivé obrázky, aj všetky tieto veci, to bolo, že si prečítal knihu a že OK, dober. Je to brud... aj, aj, tie Shakespeareovky, ktoré prepísal nešak Soudné sestry a toto všetko, mm -hmm. to sú proste, to sú prepísané do úplne, že... No. Plus, ak Shakespeare je iPhone 6, tak prečo to sa od nás sú proste 14 Pro plus business class, či ak sa volajú tie telefóny. No, to by som si rád niekedy prečítal ešte, že prvýkrát, takže ja som to dlho nechytil do ruk, že 10 rokov som možno neprečítal žiadnu preštovku, ale mám všetky doma odložené a čakám na ten moment. Jednu, ja si ani jednu vec, to ešte môžem. Joj, tak to by som chcel, že pána prstňov nikdy nevidieť. A... Príde, príde to ešte príde ten čas. Hej, čítal som asi vlastne iba Good Omen, čo by mal byť prečet Men na polovicu. Ja. No. som čítal. To je komiks? Nie. To je knižka. To je, knižka? je to knižka? Ne, je to... Knižka. Je to... Uh -huh. tak Pôvodne je to knižka. Ten... Ja, ten... ja som to ako komiks už videl. Už som to niekde videl ako komiks. No ja, ja som to videl ako seriál. No, ja som to videl ako seriál. knihu. A počul som to aj ako audio knihu, celkom dobre narozprávať. Takže mi sa tam, už páči už len tá pre, sa, že sa e, znovu zrodní Krista pomýli asi o tom ono. v tom no je to je... <laughs> Že to je proste, že dovidenia. <laughs> tak keď tam potom majú, že vlastne, že diabli nerobia to, že by robili nejaké zákerné skutky, ale spôsobí iba zápchy a ľudia už potom ano, nasraty ano, ano, ano. robia zlé skutky za nich, to je proste, že geniálne. No a ty vlastne, ako prebieha tvoj výskum? Čo vy robíte, keď keď nemáte ešte, že by ste videli na 35. Tak čo, rátate jak draci? Alebo... Vieš, mám viac? vetiev. Jedna z tých vetiev sa týkala práve černých dier, že som rozmýšľal, že ak ten priestor má nejakú štruktúru, čo to spraví s černými dierami? Napríklad oni sa typicky vyparujú, to je vlastne najväčší vysel, ktorý priniesol Hawking. Čierna diera sa veľmi pomalinky vyparuje. vyparovanie to, že Stráca hmotnosť? Stráca hmotnosť. Okay. Jej, jej teplota je teplota úmerná hmotnosti, čiže pri veľkých čiernych dierach je to zanedbateľný efekt, ale keď sa zmenšujú, zmenšujú, tak sa ohrievajú mm -hmm. a vyparovanie sa zrýchluje a mali by sme, ak sú dosť malé, občas vidieť záblesky. Čo sa naozaj veľmi aktívne hľadá, že záblesky z malých čiernych dier. A čo by vlastne spôsobil priestor, ak by mal kvantovú štruktúru, je, že oni by zamrzli, keby boli veľmi, veľmi malé. Mm -hmm. Takže by zostali také malé granulky o rozmeru zhruba tej plankovskej veľkosti, o hmotnosti tuším 10 na minus 8 gramu, ktoré by boli prakticky neviditeľné kvôli tomu, aké sú malé, ale dosť ťažké na to, aby mali dosť veľký, nejaké, že dosť by prispievali do vesmíru. Zabudol som teraz na ten presný údaj, ale že ak v jednej kocke s hranou ako to vychádzalo, že milión kilometrov, ak by bola jedna takáto mikroskopická či jedna diera zamrznutá, tak by to stačilo na vysvetlenie tmavej hmoty. Takže nie je vylúčené, že tmavá hmota sú vlastne malé čierne diery, roztrúsené mm -hmm. po vesmíre? A toto je niekto, kto s týmto prišiel pred, ja neviem, 10-15 rokmi. Ja som to potom skúmal v inom kontexte, zistil som, hej, že vlastne to isté. Koľko som sa potešil, že som na to prišiel, a potom som zistil, že ma niekto trhol, o 15 rokov. Stáva sa to vo fyzike často? To extrémne často. A niekedy sto ľudia nevšimnú a potom sa začnú sporiť. A niektoré veci sa volajú triker, podľa troch mien. A povieš, aký fajný tým. A to bol, že tento, tento prišiel 20 rokov, ale ten bol v Sovietskom zväze a nemohol to odpublikovať. Uh -huh. A Akože napríklad, že Vlado Černý, slovenský fyzik, vymyslel jeden z najznámejších počítačových algoritmov, ktorý slúži na milión rôznych vecí, napríklad aj v umelej inteligencii. A zhruba zároveň s ním to objavili nejakí Američania, tesne po ňom, ale on to objavil vtedy, keď akože ešte bol Sovjetský zväz a nemohol o tom teda, to tak odpromovať ten výskum, mm. ako, takže sa ešte tak späťne oni uznali, že áno, aj on na to prišiel, ale teda tá sláva už skončila niekde inde. Takže uh -huh. on je objaviteľ, je objaviteľ jednej z najvýznamnejších metód, ktorá sa používa v počítačoch, o, nejaká metóda tzv. simulovaného žíhania. Čo, žiť, to znamená, že proste s tým systémom čas trasie, že aby sa ti niekde nezasekol a, mm -hmm. a potom to dokáže riešiť ťažké úlohy. Tak to hej, to počítači v sovietskom zväze potrebovali tia, <laughs> a, a ješi, iši, aj Pri, jedno, pri jednoduchých výpočtoch, hej. Simulované no. ruskej ruské sauné má, že simulované žihanie žihľavou, mm -hmm. <laughs> tak No, takže, takže mám veci, ktoré rozmýšľam nad tým, že čo by to robilo s čiernymi dierami, keby priestor mal nejakú štruktúru. A potom robíme také veci, ktoré som robil ešte hlavne, keď som bol v Dubline, že v teórii strun sa objavili nejaké modely, nejaké miesta, kde úplne nepochopiteľne, dobre, nechcem povedať úplne nepochopiteľne, v niektorých kontextoch sa tomu dá rozmeť, ale že kvantová fyzika sa zrazu správa úplne rovnako ako gravitačná. Že to boli že dlho dva úplne rozdielne piliere fyziky, že dve nohy, na ktorých stojí fyzika, je že gravitačná fyzika, a kvantová fyzika. Okay. Mm -hmm. A Juan Maldasina, tuším, že v roku 1997, prišiel s takou hypotézou, ktorú on vytial z teórie strún, že v istom veľmi špecifickom vymyslenom príklade sa gravitačný systém správa úplne rovnako ako kvantová fyzika a špeciálne, že máš nejaký, nejaký priestor, tak v jeho vnútri beží gravitačná fyzika, na jeho hranici beží kvantová fyzika a je tam vzťah jednak jednej medzi nimi. To je úplne nepochopiteľné, prečo by takto sa Fed mala správať. A on to vysolvoval ako hypotézu, že tu sa mi to tak javí z nejakých takýchto vecí a ono sa to dá potom skúmať na počítači, že spočítaš si z gravitačnej fyziky, čo by sa malo diať a potom napíšeš pomerne zložité simulácie, zbehneš ich a naozaj spočítaš na papieri číslo 2,7 z gravitácie, urobíš simuláciu a vypadne, čiže 2,7. A niektorých prípadoch, že až netušíš, že prečo to takto dobre funguje a rozmýšľa sa, že kam táto tzv. dualita, ono sa to nedá dobre preložiť do slnečného, ale gauge gravity po anglicky, gauge akože kalibračná teória, ale tým sa myslí, že tá kvantová a hmm. gravitačná fyzika, že kam to až siaha, že keď robia oni časicovú fyziku v CERNE, či k tomu existuje nejaký ekvivalent gravitačnej fyziky, ktorý ti dovolí nejaké veci spočítať. A tohto sa chytila, kokso, čo to je zo skupina nejaká, že vietnamská alebo thajská mm -hmm. teoreticky fyzici a fyzičky taká štvorčelná skupina a oni nejaké vlastnosti kvarkoglónovej plazmy spočítali pomocou modelu 5 rozmerných čiernych dier. Tvárim sa, že rozumiem. To je, to je že veci, čo by nemali proste fungovať v tomto vesmíre, že máš časícovú fyziku a oni nejaké jej výsledky spočítali pomocou toho, že písali rovnice pre čierne diery. Absolutne pochopiteľné, prečo by to tak malo fungovať. A iní ľudia zase robia také veci, že nájdeme rýchlo rotujúcu či jednu dieru vo vesmíre a nejaké vlastnosti spočítame pomocou modelov pre časticovú fyziku, konkrétne pre nejaké, nejaké, kvantové teórie, ktoré majú názor, že konformé to nebudem absolútne vysvetľovať. Mhm. A tomu to vôbec nerozumieme. Je zaujímavé to testovať v nejakých tých režimoch, kde, tomu, kde to vieme simulovať na počítači, aby sme porozumeli, že ako toto do pekla funguje, či je gravitácia a časicová fyzika naozaj jedno to isté, že Tie isté prejavy toho, in, toho istého, iné prejavy toho istého. A toto je, že žužia, lebo fakt, že ty si spočítaš dopredu svoj výsledok, ale potom ho získáš ne, úplne že nepochopiteľne a funguje to dobre zatiaľ. Takže toto sme robili hlavne v Írsku a stále dorábame nejaké veci. A robím teraz aj na takých veciach, ktoré sa venujú priamo kvantovému priestoru, že ideš si odsimulovať, že ako by sa v nejakom jednoduchom kvantovom modeli dialo niečo, ako by tam vyzerala, ako by sa tam šírili vlny napríklad. Lebo chcem vedieť, že keď sa tie ší, vlny potom šíria vesmírom, že čo by to malo robiť. Takže takéto srandičky si o tomto zisťovať. Poslednú dobu ma celkom zaujíma taká, taká otázka, že rozpoviem to aj s takým dlhším príbehom, ale však si povedal, že nemáme časový limit, teda aj viem, že by si chcel svoje dieťa vidieť skôr, ako nastúpi do školy. Vôbec, aj, okay, sorry, okay. akorát. Úplne akorát. A, že keď že čo vlastne vieš zreprodukovať to, že v akom priestore sa nachádzaš. Napríklad, že bola pandémia a rozmýšľalo sa, že sa urobia také apky na mobil, že keď sa s niekým obídeš, tak sa zaznačí, že títo dva ľudia sa stretli a keď sa na nakazí, tak dostanú ostatný SMS-ku, to pípne. A to zlyhalo na plnej čiare. Ten, ten, úplne, ale keď sme sa o tomto rozprávali s, s pár ľuďmi z fachu, tak Padla taká zaujímavá otázka, že čo by sa z tohto vedel dozvedieť o Zemi? Že ľudia nemohli lietať a mohli cestovať len pár, pár kilometrov od bydliska. Takže dostaneš informáciu, že v mojom okolí sa nachádza ten ten, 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 A ďalší by dostal takúto informáciu. A teraz, keby si niekomu dal len takú veľkú tabulku, že kto sa stretol s kým, takže čo sa o tomto vieš dozvedieť o tvare Zeme? A napríklad by si zistil, že aha, tu mám jednu bublinu ľudí, lebo to sú australčania, ktorí sa nestretli s nikým iným. Tu mám veľkú skupinu Áno. ľudí, a zrazu vieš reprodukovať nejaké veci. A dokonca by si mohol napríklad zistiť, že Zem je gulata, lebo ten sa stretol s tým, ten s tým a zrazu sa ten posledný stretol zase s tým prvým, takže musia tvoriť nejaké kolečko. Ale, ale mapa za mňa by vyzerala, že diametrálne inak. Nemali by sme póly. Alebo... Mali, by, mali by sme kontinenty, mali by sme... Mali by mali sme, by kopu... kontinenty približne rovnakého tvaru, ale nikto nežije doslova coast to coast. Veš, akože... No áno, áno, Bola by áno. to taká... Zemne plocha. Približné zem, ale v podstate... Ale potom si myslíš, položiť hypotetickú otázku, že mám neznámy priestor a roztrusím do neho pozorovateľov, ale jediné, čo im nechám, je, že povedať im, či si sa stretli alebo nestretli. Hmm. A či z toho spätne nevieš zistiť, že v akom priestore sa pohybovali. Lebo veľmi často my simulujeme veci, ktoré nevieme, čo presne opisu, že oni môžu opísať dvojrozmerný priestor, dvojrozmerný, že to je nejaké čudo. úrok. Ah, OK. A teraz by si chceli zistiť, že čo sa tam nachádza. A ja mám pocit, že toto by sa dalo sformulovať ako, nejaká, ako nejaký spôsob, ako vyrovať, že v akom priestor, aký priestor nám v našich simuláciách práve vznikol. Uh -huh. Tým, že tam povytehuješ, ako sú si veci blízke a pokúsiš sa spätne zreprodukovať, že aha, tam sa nám vlastne, tam nám vznikla sféra. A tie elementy sa šíria po sfére, napríklad. Áno, a, a to je dosť, stále dosť dvojdimenzionálne. Jasné, jasné, ale niekedy ti môže vyjsť, že že je to trojde? Máš tam aj vektorované? že akože... Ah, okay, A, akože okay. ide, hej, hej, že, že, ty môžeš dobra. mať napríklad, že veľa sfér poskladaných dokopy. Tak na sebe. Áno, okay, áno. A zrazu sa tie veci môžu hýbať tromi smermi. Okay. A už presne zistíš, že to má trošku inú štruktúru, tá blízkosť elementov, ktoré sa tam pohybujú. A toto sú veci, s ktorých by som sa chcel teraz vysomáriť. To už sa možno deje pomocou mobilov. Každý má mobilovačku. Ja čakujem, že keď... Všetky mobily sa rozpoznajú navzájom, potom dávaš uh, voči uh, tej cell tower, jak to je po našom vysielače. No, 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 vysiela, Voci vysielaču dávaš stále proste. No, takže aj takúto fyziku robím, že sa snažím pochopiť trošku viacej, ako by fungovali priestory, ktoré môžu vzniknúť, ako by sme ich mohli identifikovať v tých simuláciách, lebo naozaj, že znikajú teraz matematické modely, ktoré majú ambiciu, že opísať, ako vznikal vesmír napríklad. Že sú schopné opísať veľký tresk, kde čas začal plynúť, tri priestorové rozmery sa začali rozpínať a podobne. Ale tie modely opisujú všeličo a chceš vedieť, že či opisujú práve to, čo ma zaujíma, alebo opisujú niečo iné. A ako je geometricky usporiadané to, čo opisujú, aká tam panuje gravitácia a tak ďalej. A zatiaľ máme aký úzus, taký, že najviac všeobecné uznávané stanovisko? Je to, že sa preklinula nejako jedna dimenzia s druhou a to stačilo dosť energicky na to, aby urobil sa Big Bang? Alebo je to? Je to jedno z možných vysvetlení, že náš svet je priko, prikovaný. Je trošku blbé slovo, ale že je súčasťou nejakej... Je, pohybuje sa vo veľkom nadvesmíre, také slovo samozrejme ja to používam, ale je prikovaný na nejakú trojrozmernú bránu a tá sa zrazila z inou a to presne iniciovalo veľký tresk. Možnosť je ale aj taká, že je súčasťou nejakého proste čuda a na tom sa to začalo nafokovať ako taká bradavica, ktorá je okay. Trochu menej lichotivá predstava. A sú potom také veci, ktoré súvisia s cestovaním v čase. Neviem, kto prvý prišiel s touto myšlenk myšlenkou, ale že čas možno plynul väčšine, ale na začiatku sme boli také klpko časových slúčiek. A vlastne, okay. že vesmír sa ako keby rozmotal z toho klpka a potom ten čas sa začal vyvíjať že fur si chodil, že tak, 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 tak a zrazu si našiel nejakú správnu postupnosť cez ten labyrint a, a, sa to rozvinulo. Takže tých možností je veľa a ten úzus je taký, že, že žiaden. Nie, nie, a, ešte zatiaľ, že všeobecne je jedna že, preferovaná. Že, nemáme, že, teraz prišiel, že keď som bol na jednej konferencii, tak tam odprezentoval, ako z nejakého strunového modelu získali, že tu skúmame čudú judo, ktoré nemá čas ani rozmer, ale zrazu spontáne sa tam tri rozmery začnú nafúkovať a mm -hmm. spolu s nimi vznikne čas je problém že my nevidíme, my signálom, ktorý sa dá zachytiť teleskopmi, dovidíme najviac 360 tisíc rokov po veľkom tresku. A to je nič. Je to nič? Lenže prvé minuty sa formovali základné štruktúry, atómy a podobne. A to vidíme tam. Tam nedovidíme, ale... ale... to sa s tým, že raz bude technológia, aby sme tam dovideli? Áno, pomocou napríklad gravitačných vln. Že my tam momentálne dovidíme matematikou na štýl, že to, čo sa dialo prvé minúty, napríklad, že vznikali protóny, neutróny, uh -huh. ktoré potom určili, aké bude chemické zloženie vesmíru. A vieš sa teraz pozrieť do vesmíru a sedí ti to s tými výpočtami. Čiže my rozumieme veľmi dobre tomu, čo sa dialo po prvých 10 na minus, ja neviem, že 20 sekúnd. Uh -huh. To, čo ale vtedy vznikalo, napríklad počas, počas, procesu inflácie, ktorá prebiehala ešte niekedy pred, ešte pred 10 na minus 20. To ja by to bola prvá inflácia? To bola prvá inflácia, už vtedy sme ochudobnili. Protože sme si nezvykli. Protože sme si nezvykli. Vtedy Frank kúpil prvý bitcoin. <rotože> <rotože> mal hodno. A kvantový počítač aj akože vtedy, sa to, vtedy sa to šialenie nafúklo vesmír. A tuším, že na E na, 20, ne, e na 67. E 2,7 na niečo. Čiže sa to, že to je skokové? Je to, že extrémne prúdke. Že inflácia bola... Že... Nebol to skok, ale bol to, že za, za 10 na minus 20 sekundy to zrastlo niekoľko, o niekoľko... Uh, niekoľko niekoľko ciferné číslo. A potom obokon... sa to začalo spomalovať. A potom sa to spomávať. trošku znormálnilo. Okay, jo. Že bola tam, že exponenciálne rozpínanie, ktoré zrazu veľmi prudko ustalo, energia sa vypustila do vesmíru a začalo sa dieť to, čo už viac čo menej ja rozumieme, že potom je ten vesmír pochopiteľný. Uh -huh. Vieme opísať infláciu, takú tu kozmickú. Keď no, či... či... počujem kozmická inflácia, uh -huh. tak normálne máš kara, že... Je, cíti, cíti, tá, čo cíti, čo ja to máme v Ale tej nerozumieme, ale je možné, že počas tohto procesu vznikali gravitačné vlny, ktoré sa budú dať zachytiť. A to je, že v podstate, že tam už dovidíme, vidíme, lebo vidíme tie gravitačné vlny z toho a na toto sa v podstate teraz chystá, neviem či už správne slovo, teleskop na takéto žužo. Akože teleskop na gravitačné vlny. Mm -hmm. To je skôr anténa, nie príjimač. Anténa by bolo správnejšie slovo, okay. hej, súhlasím. Ale aj pri tých, napríklad pri, ale hej, to je správne slovo, že teleskop pri fotení čiernych diel, lebo to zachytá mikrovlné žiarenie. Mm -hmm mikrohoľnové dĺžky. Takže to by bolo asi že nejaká, že antena, alebo satelit. satelit akože... je na... to kvôli tomu, že aj to letá okolo nás, aj, takže aj, by to malo... Ak bereme... No akože, sa, to, to čo mu sa hovorí na dome, že mám satelit, tak tomu sa hovorí, je to pičovina, hej, že máš parabolu na dome, áno, áno. nie je satelit. Hej, čiže ak, áno, parabola je druhá Nie, Ale povedzme, mám, mám parabolu mám... na dome a všetci volajú architekta, veš, to není také. Ne? <rý> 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 On <sú> beratizátora. <rý> Aj presne, ježiš. Máme vám pásce na parabolu, <rý> Vieš ináč, čo trabant pôvodne znamenal to slovo? Nie. Mesiac. Trabant je mesiac? A toľko vydrží, hej? Po akom jazyku je to? Neviem niečo, že odkiaľ to prišlo, ale keď som si pozeral, akože chystal nejaké podklady k mesiacu, tak Wikipedia mi zrazu vyhodila, že po starom trabante, že okej, denčí sej. No, takže, takže sa chystá detektor gravitačných vln, ktorý mať na to cezitlivosť, vlastne, že trojca sa satelitov, ktoré budú letieť vesmírom, niekde budú krúžiť asi okolo Lagrangeovu bodu, alebo čoho, a budú veľmi presne merať vzdialenosť medzi sebou. A keď tá gravitačná vlna preletí, tak u nás spôsobí, že oni sa trošku vzdiali a potom mm. približia, takže oni budú toto chvenie časopriestoru zachytávať. A je, to je presne tá vec, ktorá, že, že keby všetci futbalisti odovzdali svoje prestupové peniaze a pošleme ich do ESA, tak už sme to mohli mať. Mm -hmm. Ale jak sa musíš handrkovať proste o tie rozpočty, tak tie veci proste trvajú. Apelujme na futbalistov. Fotbalisti sú budúcnosť vedy, ako tak počúvam. Nee. To by to, to, by to bo bol povedal. povedal. <laughs> Takže by... ruku na srdce, keby prišli každý, keby bol že zdanený 50%, všetci futbalisti, čo zarábajú nad 100 miliónov, tak by sa im o nič horšie nežilo. Oni aj tak tie peniaze potrebovali na to, aby sa porovnali s inými futbalistami, ano. že to je už vecou že tej hrdosti remeselnej, že... Ronaldo dostal za prestup toľko a ja som dostal ešte viac, takže keď Ronaldo dostane polovicu viac a ja mu zoberiem polovicu stále sa bude mať. Takže... A my budeme mať teleskopy. A my porovnávali porovnávali si si peníci, chladci, a 50% si vybereme na teleskopy, aby sme my siel... si my mohli môžem... porovnávať naše, <laughs> naše teleskopy. Ja som sa ospravňoval, že som musel riešiť telefonát, ale riešil som telefonát aj kvôli našemu turné s Gabom, ktoré Momentálne už beží, Frank, ja neviem. Ak, aký máme časovú dilatáciu tohto programu? Kedy toto ide von? Toto po... von vo februári. Informácie, Nie, budúcnos... informácie, by... mali byť na standup.sk. Informácie normálne. nájdete na standup.sk, budeme mať turné standupové s Gavom, pokiaľ je február momentálne tak... Ešte sme nezačali, alebo niečo také. A chodte sa pozrieť, alebo si kúpte listok, alebo sa príjete po... Ja neviem, urobte, čo chcete, hlavne žiadny tlak. Kľudne zostan doma, vôbec nič. Nemusíš riešiť nič, nikto nám není nič dlžný. Uh, a, plus je teda obmedzené miesto v tých kapacitách. Nevybrali sme obrovské Nechcem sály. Nevybrali sme obrovské sály, čo znamená, že akože, vieš, keď iba hlupak je do toho, že vieš čo, a chceme proste tisíc miestnú sálu na naše, že prvé spoločnosti. vieš čo, ne, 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 ne. ne. Pekne si vezme 150, -ku, 200 -ku a keď to naplníš, tak kľudne pridaj predstavenie. A nechcem vás strašiť, ale keď pozerám na Gabo, môže to byť vaše posledné turné, takže... No, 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 no. zle, pane, väčšie, zle, zle, v tejto, v, tejto, v tejto dvojici, navzdory všetkému, som ja ten bližšie k smrti podľa mňa. Som o dosť horšie mhm. na tom. Alebo teda možno sa iba pozerám viacej, ale akože... <laughs> Hej, no ja ešte ma... raz. Budeš moc gala pozorovať. Na aj kompletku idem aj do toho štúdia spánku idem. Mm, Všetko nice. ma teraz čaká úplne, no, lebo vyzerá to na Co? spánkovú apnoe. Čo je? Akože viem, že je snad... Zadusíš sa v spánku. No? To je no, Ježiš, to je krásne. A ja tiež hovorím, že krásna smrť, ale... Môžeš v horieť. Príš. Ešte nie. Ešte by mohla prísť, <laughs> Že ja ty aspoň na tých 14 rokov, vies. Budeš nosiť tú masku ako Darth Vader? <laughs> no <slér> No, to je brutálne. To máš prístroj proti spánkovej apnej, ktorý si pripojíš. Áno, áno, v znamen... ťažších štádiách máš to To je brutálne, to je brutálne. <laughs> ale ja čakám, že by to mohla spraviť tá operácia, čo mal aj Sebik. Akú operáciu mal, nejdeme hovoriť jeho meno, Sebik. Niekto nevede, o ktorom Sebika vravíme, <tíž> Sebik vede. tiež mu robili, aby nechrapal. Áno, jemu prevrtali hlavu, aby na Ježiši Kriste. Druhý nos mu robili. <tíž> a to že, kde by ste chceli druhý nos? <tíž> Normálne, je cez Eustachovú trubicu, tak to má túto bokom, také žiavre malé. <tíž> Ináč, bol také obdobie, kedy cyklisti mali s týmto problém, že nebol ešte asi zakázaný doping a všetci dopovali ešte viac ako dnes. Fuh. To, bolo, a... víš, to muselo byť hrozné. Efedriniky? Strašné, strašné tela. A oni byť mali, to. oni mali, že také tepy, že v noci, keď ešte klesnete počas spánku, tak ho mali, že smrteľne nízky. Takže oni mali nejaké veci, že ti pípa, že toto kreslo na nebezpečne nízko. mm -hmm. Vystali, išli na rotačný bicykel, chvíľku šlapali a išli znova spať. Takú <laughs> Takže... podložku mali, ak ja mám pod Arturka, som mal, že proti tomu náhlemu umrťu na vrodenca, že len ti prestane dýchať zrazu, lebo proste fakt niekto nevie prečo. Tak je to taká vec, tak možno aj podložku, ktorá no, ako náhle no. sa prestane dýchať, jemný tlak, dovidenia, okamžite to začne vrieskať na celý, židom. Ja stále rozmýšľam o tom, o oraringu. To je divné. Vítaj možno... sa, bež sa, ty si bežec, si bežec uh, samo, behaš stále, hej, ešte? Neopustilo ťa to? Behám, behám. No. Neušlo ti to? No, máš, má, čo, ne, čo... Nesúvislá ne otázka. Aký je tvoj názor na prsten, ktorý ti meria uh, tieto... Čep. Však on má hodinky, aha. Nemám hodinky, no. Však dobre, ale to je prsten. Uh, neviem, neskúšal som ho. Presnejší. Uh, pri hodinkách som si pozeral, že robili o tom pokusy, ktoré nie sú veľmi ťažké. Proste máš na ruke tri rôzne hodinky a k tomu ešte niečo poriadne. Fitbit cez ten hodinok. A, a, hej, hej a ten, ten mám na tiež na beh. A a teraz? Nemáš teraz nie, ale pri behu je to fakt dobre. A, lebo bol som bežať polmaratón minulý rok v Košiciach. je 20... 21, polmaraton, hej. A keď som ho dobehol, no, tak mi potom si, hodinky... 19 hore. <laughs> <laughs> ukazovali mi nejaké úplne šialené tepy a mám pocit, že som to bežal s nejakou chorobou, že mňa niečo, že som tak pokašľoval, ale to som si hovoril však akože, že som unavený, normálna vyčerpanosť a pobehu som kúkol na to, že ty vole, že dosť mi vystreli tepy, že mal by som sa to začať strážiť. Mm. Tak som si potom aj akože kúpil ten pás kvôli behu. a Neviem, treba, tomuto určite robili štúdie, že či sú tieto prstenia a podobne presné, nech to človek pozrie, koho to zaujíma. Beh je veľmi akože dobrý pre túto longevity záležitosť, ale to je oh, hoci aké kardio, povedzme si otvorené. Mm -hmm. Nemusím práve behávať. Keď Jasné, že toto ja presne hovorím, že keď niekoho nebaví beh, whatever, rob si, čo ťa baví, že hoci, čo ťa prinúti, hýbať sa týždeň aspoň tých 150 minút, tak je úplne, že brutálny efekt. <súdň> <súdň> dašom... Týždeniek, alebo neročne. Reálne 150. Pre, pre je to, že dve hodiny. Že dve hodiny sú že celkom lepšie, pokiaľ napríklad, že nerobíš nič, takže dve hodiny sú OK. A to sa, že fakt rýchla chôdza. No. že len si to rúbne štadiel to... Vieš, ja, ja len prechodím od štúdia domov hodinu a pol týždenne pomaly. Lebo idem 3-4 krát za týždeň. Aj keď sa to nezdá, min, bol som tu dvakrát sám. Potom som stratil čip. Ale nie hmm. musiał puścić Frank. Ale według mnie są wypoużywał, że mój poczet, ile ten chip proste ochotny tolerować ludzie jak ja. No a ty robisz coś oprócz radioamaterstwa? Wiesz co? chodim, to, to chodim to, to teraz to... do Fitka zase na nowo. Mam... Uh... polročné predplatné, ale tento malý sme ma teraz drží doma. A to je super, a ja že doma, je na alebo tak, že na prechádzke. Jediný Gabo si kúpi psa, ktorý ho drží doma. Ešte, ešte nie, ešte Všetci je maličky. ostatní si kúpia psa Te, na prechádzke. Dneska sme prvý deň, čo máme celý deň obojok. Úú, Takže oba, ja. toto už je krok dopredu a nám to pomôže v tom, že už budeme môcť chodiť teda akože aj my. Gabo, pora. prestaň používať rodičovský plurál. Hovor, že hm. on. Nie. Ideš hovoriť my. No, pozri na ňa, aké dobrý. Očka. On je svíňa, že vieme citovo to vydierať. No to vidím minule, presne, minule, presne, minule som ne. mu presne dal obojok, tak zaliezol do budy a dve hodiny sa na mňa nepozrel. Nice. Úbone, to je že... konečná chvíľka pre seba. <laughs> Napísal hmm. pol hodinu nového materiálu. Hmm. Takže, takže Ad1 nám toto umožní konečne chodiť trošku vonku a on ešte malý, on toho veľa neprejde, vieš. On, je, on vlastne do 18 hodín denne nespí. A druhá vec, čo nám umožní obojok, je, že mu dáme rolničku a už po ňom nebudeme chodiť potom. To <laughs> <laughs> už je prišla. po... aj pre nie? <laughs> Ježíš, to už... To tak si vybral. nie, Marty, nie, nehryš. No. Dobre, poďme naspäť k Štyria podcasteria pes, vidíš. To, ja, teda, to by bolo dobré, na štyria podcasteria pes. Urobíme <laughs> remake starého seriálu. <laughs> Každý jeden človek, čo to počúva pri behu, alebo na bicykle, alebo len tak zo Spotify, že prosím, no. sa to psa. fakt. <laughs> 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 no. Jeho príspevky v audio nie sú až také super dôležité. <laughs> <laughs> ale zase pri to ocenia, vieš, oni zase konečne niečo pre nás. A a a. Presne. Hej, ale necháš, že pôjdeš s obsom behať, a dáš psovi sluchátka? To je pravda. <laughs> Ale zase nie, tak niekto to počúva pri varení, vieš, no tak, vieš, no, pes tam leží, nie? Pri varení psov. Ve to, že, akurát som si predstavil čokla, že ktorý čokl varí a počúva pri tom podcastu. <laughs> poďme naspäť na zem chal, Čo niekto? ty vieš, čo robia čokli, si doma? No jak sa pýtal na ten beh, že ja som si vlastne pribehu behu vedomol, že ja som dlho sa snažil začať s meditáciou a aj som si akože pár dával. A potom som zistil, že ono to vlastne spôsobuje to, čo mne bežne spôsobuje beh. Že proste si tak vyčistíš hlavu, hej. Väčšina že... ľudí si to neuvedomuje, ale reálne zažívaš veľmi brutálne meditačné chvíľky, keď si v sprche z nejakého dôvodu. A keď serieš že? Ale kakáš, ale mus, kaká, keď už kakáš, tak už to máš telefon. To už tam telefon. sú mobily, no. Máš mobil. Je pravda ináč. Máš mobil a máš proste, ale sprcha, nemôžeš mať mobil, nikdy väčšinou nič nepočúvaš. Málo ľudí počúva rádio sprche. Ja, ja počúvam. Ráno, vám. ja počúvam ráno, že to... Dobré ráno v Katarí, počúvam. Tak ráno si pustím sprche. A to, ako to počúvaš? Ja dám telefon Telefón do dám, Ja dám, nie však, ja mám iPhone, ten je... Čo? Je, no je, on je, je vodotesný. No dobre, ale kde, kde, máš to sprche, že blízko položené? Mám v sprche taký ten košík, kde máme a. sprchový gel a toto. A nám ho, do, do si to dám. A, tak to je A počúvam. Aj keď akože nehrá to až tak, že no niekedy sa k tomu musím vrátiť, keď mám nahlas sprchu. Ja robím taký starý intrakový si reprak, že dám telefon do konca e, tohto poháriku. Pohárik sklenený a dáš telefon, on to urobí taký maličký ako čembr a lepšie to hra. A tak to mám. Hm. No ale iná sprcha, to je proste to, väčšinou mm -hmm. proste nemáš žiadny iný input, tá voda ti robí ten šum, tak vtedy normálne, že ľudia meditujú. Otakaj. Je veľká šanca, že ak si jeden z tých ľudí, čože, stredná meditácia, da, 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 tak väčšinou keď sa, sa tak, že sprchuješ, sprchuješ sprchuj, a zobudíš sa, že, čo som robil poslednú minútu, mm -hmm. tak congratulations. A Aj keď zase tá meditácia človeka naučí trošku to robiť, že na povel, mm -hmm. že vieš to potom lepšie ovládať na štýl, že ti beha milión vecí po hlave a povieš proste, že, stop. Yeah. Tem sa sústrediť na niečo, na niečo konkrétne. Pomáha ti to v kreatívnom procese, myslíš? Mhm, mm jo. Aj, aj v takom tom thinking outside of the box procese? Myslím si, že hej, aj keď, akože túto sa snažím aj so spánkom trošku uh, to využívať, ale napríklad, že keď som mal druhú tedovskú prednášku, tak som v podstate celú vymyslel príbehu. Ticho. Že, že už sa blížil termín, že keď už som mal dať niečo dokopy a nemal som prakticky nič, tak som si normálne, že išiel zabehať na hodinu a pol do lesa a došiel som s tým, že som si sadol a v podstate napísal hrubú osnovu, že ťažko sa tam domýšľajú tie detaily, kde musíš proste presné veci robiť, ale že také, také tie náznaky a že toto by zhruba mohlo ísť, tak to úplne, že napríklad pri tom behu. No a to je z časti meditácia a z oveľa väčšej časti to bol deadline. <laughs> deadline. <laughs> a hlavne, deadline, reálne. Hlavne, keď si z deadline ešte odrbeš hodinu a pol behom, vieš, tak <laughs> kreatívne. Ja <laughs> som videl svojich <laughs> robotníkov doslova ohýba priestor. <laughs> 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 jak sa zvyšoval deadline. Boli, že wow, chalene, to je neuveriteľné. No ale akože naozaj, že toto, Vieš, že nemáš tam to, to rozptýlenie, že nemáte rozptýlenia, podľa mňa úplne že podceňované, aké, aké je to teraz užitočné. A, a po druhé, že sa snažím teraz také tie veci robiť, že uh, Matthew Walker písal v tej knihe, že prečo spíme o tom, že ako sa ti odomkne kreativita pri spánku. Mm. A že naozaj testovali ľuďom, uh, prvé štúdie boli pomerne nudné, že keď niekto 8 hodín nespí, tak nie je veľmi kreatívny, no kto by to bol povedal. Mm -hmm. A potom robili, že naozaj, že porovnávali ako dokážeš, poviem, že vymyslíte, čo najviac využiť tehly. Od štýlu, že postavíš z toho dom, ale urobíš to ťažitko, vybiež niekomu zuby a tak ďalej. No. A naozaj zistovali, že ľudia vedeli viacej to povymýšľať, keď boli dobre vyspatí. Mm. A potom začali robiť také veci, že ľudia by pred spaním napísali, že nad akým problémom rozmýšľajú a robili to týždeň. A potom písali riešenia a zistili, že ľudia, ktorí si zapisovali to, čo ich trápi, než teraz, že môj kolega je blbec, ale že to, čo ich trápi, niečo, čo chcú vyriešiť. Áno. Tak oveľa, neviem koľko, 30-40% viacej z nich prišlo na riešenie toho problému, ak si ho dali do hlavy pred spaním. Sekmičku, môžem si ho zobrať aj na ruky? Skús. <súdňujem> no a zistili, že... Naozaj, keď si dáš do hlavy to, čo ťa zaujíma pred spaním, tak ano. prichádzaš s tými kreatívnymi riešeniami. A ja to som sa snažil robiť dosť často, že viem, že zajtra idem písať o cestovaní v čase, tak pred spaním rozmýšľam o cestovaní v čase a naprvu ti možno nejaké metafory. A teraz, keď už mám viac menej dopísané a už rozmýšľam znova nad fyzikou, tak si proste nahrám do hlavy nejaké takéto veci a potom človek stane a ide do tej sprchy a tam sa mu zrazu začne, že aha, že však na toto by som sa mohol pozerať takto a, a zrazu, zrazu ti niečo takéto vypadne. Hm. Čiže, ale to je vlastne čo, čo by si ľudia mohli zobrať, že uvedomiť si, koľko ich rozptilujú rôzne veci, sociálne siete, mobily, pípajúca podobne a že nedokážeme venovať, Minúty že... po minúte, to je pre mňa, je to nepochopiteľný koncept. Ani no. to nemám zo žiadnych správ vôbec, ale minúta po minúte mať na telefóne, že nastavené, jak napríklad, čo vám, že dobre, chápem novinári, ale aj tak, aj tak je to šialený zásah. A preto už vlastne aj teraz ľudia ako keby stratili možnosť niektoré veci riešiť, lebo vieš, že keď každý, každé 3 minúty je, že refreshnú, či náhodou ti nepribudli 4 lajky na fotke. To je famosť, Tak čo, to čo, je čo, čo, spravíš za zmysluplnú prácu počas tých 3 minút? Takže toto som si aj sám za seba povedal, že u seba som stočil, že u mňa, bohužiaľ, nemôžem si úplne vymázať tie socials, keď cez nejako, že robím Vedatora a podobne, ale začal som už len tým, že som si to vyhodil z plochy, že keď som otvoriť Instagram, ano, som musím ísť do priečinku ja. a na poslednej strane to je. A väčšinou, kým si to nalistujem, tak si poviem, že ty však tam aj tak nič nečaká. A teraz už že rozmýšľam, že normálne si robiť počas dňa bloky, že kedy tam proste vôbec nechodiť a uh -huh. ani to potom... Ty máš celkom ja, ja som sa ja naučil čo, čo to robiť napríklad, smrt, že není to o tom ani, že ako ja mám čo kde, ale to ma skôr práve, že hnevá potom, že neviem veci nájsť, ja som nahnevaný a ja rovno nahnevaný idem do aplikácie, to není vôbec dobre ale ja som si všetky tieto aplikácie, ktoré majú už správy, tak som si ich dal do jedného prečenka a robím to proste voľnovo. <kým> Dám ti príklad, hej, navarím malému, navarím z sebe, urobím veci, urobím nejaké tasky, mám chvíľku, sadnem si, konkrétne väčšina, teraz akože poviem, otvorené idem, že nahejdzel, sadnem si mm -hmm, a, a otvorím dobre Messenger. O, to, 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 dobre, Whatsapp, OK, Toto, to, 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 mm to, -hmm. mail, Jasne. neotváram, to sa bojím, Instagram, oh, haha, dobre, OK, a za 20 minút mám všetko poriešené, dan a znova to nevidím, 4 hodiny, alebo Uj. tak. Tak to Nie. mám, akože, to je, že... Tak, a ale to presne, máš 4 hodiny... Systém. A je, že v podstate len ide o to, že ako ty berieš tie veci. Úplne každý, kto povie, že, že mne to berie strašne veľa času, tak to je reálne, že lebo tomu chceš dať tak strašne veľa času. To je len celé. ti to prakticky nič nedáva naspäť. No, len proste, ja, to, to sú komunikačné kanály, ktoré sú super, lebo ináč by mi s každou jednou chujovinou tí ľudia volali. Kebyže my nemôžeme si my spísať v skupine, alebo ja tebe, tak reálne sú to že 4 telefonáty, ktoré sú nepríjemné už len kvôli tomu, že si nemôžem vybrať, kedy to poriešim. Mm -hmm. Nemôžem ja si sadnúť na hezel a vyriešiť si všetky telefonáty. Lebo to by bolo neslušné a trvalo by to šiaľo nedlho. A ešte to aj počuť. A ešte to aj počuť. Trebalo by k tomu hajzlo, kde nepočuť, že si na hajzli. Nemáte doma také odlučne, nevieš, ty mi one kartóny odvajec. Frank, počuj, to by sme mohli spraviť. Tam, keď budeme rušiť studio, zostane kopa týchto vecí. Hey. Je reálne, akože... Hmm. No, tam potrebuješ aj tú mísu odlučniť, vieš, lebo tam nedelen na toho zmenu, ale aj od No. Na to sa bude veľmi... Pánu, čo, mám to, čo mám to tak každú chvíľku? U mňa je vždycky naj, najväčší challenge, že keď sa to už náhodou stane, že niekomu zvyknem na hajzli, takže spláchnuť. To väčšinou, že odídem a vrátim sa spláchnuť, až keď oné, oh ale nás je na dome 5, vieš, tak vždycky bojím, aby ja tam nikto neprišiel. Musíš stať pred hezlom, tak to telefonovať a hoci kto ide dnu, že sorry, ne. Dobre ma okay. No Tak keď sa necháš. Ale však pozri na tie očka. No ale toto. Toto je presne, že teraz vlastne ja som bol na 4 dní preč z natúrne s Olympikom. Taká strážila kámoška, to som sa vrátil, tak hovorím, a, no a ideme nazad na vojenský výcvik, lebo <laughs> než predsa mu to babi dovolia oveľa viac ako ja. A potom moja trojdňová robota vyjde na vnívoč. <laughs> trojdňová robota vyjde na vnívoč. Nie ty vieš čo, akože na to, aký je malý, tak on toho vie strašne veľa. A oni sú strašne inteligentní, on sa zmrdí. Oni sú tak inteligentní, že tak, oni... Tako to ide ruka v ruka. Oni ťa, hej, presne, oni ťa chcú prešťať. Akože oni chcú pánovať domu. Takže na ne musí dávať strašne veľa bacha. A čo nás čaká do budúcnosti teraz v nejakej blízkej dobe? Kde je slovenská veda napríklad? Chystáme nejaký veľký objav? Máme niečo lepšie no, ako Space Cube? Hej, Nobelovú lepšie? cenu. Už máme niečo na Je ich viacej. O... SK Cube, v podstate ako, SK že, Cube, so. že oni urobili spolupracovali na ďalších takýchto satelitoch a jeden z nich vlastne urobil celkom veľkú dieru do sveta, že bol, ak sa nemýlim, prvý takýto nanosat, ktorý pozoroval gamma záblesky. A to je vlastne, čo robí aj teraz skupina Norbyho Wernera v Brne, viacerí ľudí, ale je to taká kolaborácia, kde sú teda aj zo Slovenska spacemeny, rôzne univerzity, niekto z Maďarska, z Japonska a tak ďalej. Tak Pekný plán na nejaký strednodobý horizont by bolo, že mať konšteláciu malých satelitov, ktoré sú brutálne flexibilné oproti tým veľkým, veľkým nie je, že len Hubbleovým, ale takýmto teleskopom, ktorým veľmi dlho trvá, kým niečo urobia. Takže to by mohlo fungovať takže dostaneš nejaký info, že pozor, pozorujeme supernovu a oni veľmi rýchlo dokážu všetko zaznamenať čo má také veľmi flexibilné malé satelitiky, ktoré by veľmi dobre vedeli potom doplňať takéto, takéto nechcem povedať, že ale takéto mm. veľké misie. A v tomto je to pre Slovensko veľká príležitosť, že toto už nie sú misie, čo potrebujú niekto kto vie mať 300 miliónov zvačku vytiahnuť. Malý satelit ťa stojí 100 tisíc. Aj s tomu. vypustením za všetkým. Hej. Plus, minus, keď robíš väčší, keď majú robiť nejaké nové strany, môže to stať viacej, ale stále sú to, že šestiferné sumy. No a rozprávame sa o nanosateli, to naozaj sú proste, že... Sú, že uh, ako hlava človeka, že... OK. Základná kocka má liter, to je, že 10 x 10 x 10 cm a typických pospájaš viacej dokopy, že tie, tie najmenšie, takzvané, že single unit, mm -hmm. to už nerobia tak veľa, ale máš pospojiš 4 dokopy. A to už seriózne vie, má dobré detektory, hmm. dobrú baterku, dobrý vysielač, dobrý počítač. Okay. a je tam už toho veľa? Ešte by si niečo vyhodila? No lebo... nie, nie, len one. My, myslím, že tých satelitov, lebo však to je tá fotka tej zeme, nie? že už sme to máme to je... nasraté okolo, tak vlastne takú šarupu. Čo, do odpad. Čo do veľkosti sú tieto oveľa menej problematické ako tie veľké a tieto malé, vieš, potom hodí do atmosféry a v podstate celé zhoria pomerne rýchlo, keď doslúžia po niekoľkých rokoch. Takže mm. toto je veľmi malý problém s nečistenie týmito malými. Tie veľké môžu byť problematické, a konkrétne pre ľudí, ktorí napríklad skúmajú oblohu, Starlinky začínajú byť problematické. Oni, keď ich vypustíš, tak ono to vyzerá jak Santa a tie, tie jeho soby, že to no, je proste no, za no, sebou no, 20 no, no, svetielok, no, no, no. potom sa postupne rozladia, ale tých, keď bude dosť veľa, tak to naozaj bude špatiť na tej oblohe. A naozaj to už, deti sa budú pýtať, že prečo niektoré satelity sa nehybu, vieš, že uvidíš, že pár bodiek, ktoré sú statické. Mm -hmm. Takže tomuto to môže dospieť a v podstate sa to teraz rieši, Oni tie Starlinky premalovali nejakou, absorpčnou farbu, aby tak dobre neodrážali, ale stále to k nájom za vesmír? Nie, že ten vesmír je teraz... Máš nejaké regulácie, kdo môže... Vy... Že keby sme si my teraz, teraz povedali, že poskladáme sa ideme si niečo vypustiť, mm. tak nám povedia, že nemôžu. Museli by sme mať ja uvšim povolenie od Slovenskej republiky. Ale onož teda má nejaké, nejaké americké mm. veci povybavované. Preto napríklad ako cudzinec ťažko sa zamestnáš v SpaceXe keby im tam chcel robiť niekto z Číny. Napríklad, ak je to problematické kvôli tým, kvôli tým ale teda, že oni to už majú a môžu si vypúšťať. A vo mm -hmm. platí nejaké právo, my sme to mali jednu z prvých epizód redaktorského podcastu, ja už som aj pozabudol tie detaily, ale je teda hovoril, že čo napríklad, že keď by sa stala vražda na medzinárodnej vesmírnej stanici, že do kojej jurisdikcie to spada. A stal sa nejaký trestný čin na obežnej dráhe. Tiež som zabudol, čo to bolo, ale tuším, že niekto s nejakým bankovým oným mal problém a akurát bol vtedy vo okay. vesmíre, takže tieto veci sa riešia a e at some point to bude super dôležité, lebo zrazu si, že na tom mesiaci sa nájde niečo speňažiteľné uh -huh. a teraz dojdu prvý na mesiac? a zapichnú si hľadočku a že čo sa vlastne bude robiť s týmto, hej, že sú snahy o to, aby sa povedalo, že, nemá, že aby sme si mesiac neparcovali, že toto je Niečo to... A je hlúpe povedať, že to patrí sú však mesiac je mesiac a bodka. Hej, to ešte neprišli nejakí oni. Saturnianie, že halo, halo, halo. <tým> hej, hej, no. To je fucking náš mesiac. My sme si ho tu odložili. Primár si sa toto rieši pomerne akútne, lebo sa tam plánuje, že ľudia tam pôjdu a je možné, že tam žije nejaký mikroskopický život, ktorý tam ale je síce mikroskopický, ale je tam miliardy a že máme mi právo tam dojsť a vyhubiť ho svojou prítomnosťou. Uh -huh. No i mi povedal, že áno, whatever, sú to baktérie, ale... Ale my sme boli baktérie na začiatku, nie? Uh -huh. Niektorí stále sú. Nie <laughs> <laughs> je to tak, no, že skrátka tam môžeš vyhubiť niečo, čo... Výborný seriál volá sa Space First. Áno, Space Force. Plodne si pozrite. No Steve Carroll tam hrá hlavnú úlohu. Ja, aj to áno. Áno, ja je, tako, par, je to, celkom taká, že reflexia na Trumpa. Je tam, je tam prezident, ktorý komunikuje s ľuďmi iba cez Twitter. <laughs> mm -hmm. Aj s nimi, doslova, že oni podaní čakajú na to, že čo povie prezident na Twitter. Takže, veľmi pekné. A tam je vlastne sa presne toto rieši, že sa tam bijú na mesiaci. Keď je maska teraz tak stvarila, nie v tom, jak to Glazonian? To som nevidel ešte. Nie? To nie? som tiež nevidel. nie, nie, nie. nie. Frank to chválil. Čo je Glazonion? Preto som to nevidel. <laughs> Frank má, že terrible, Aha, terrible vkus. Hrozný. <laughs> Moja pani ja to som teraz pozoré. videl Lazdová z jednotku. Tak. Prvý epizódu aj ja. No, Veľmi, sa Veľmi sa mi to páči. Mm, je to podľa hry, takže som Konečne to som viac hral. hry? <laughs> Nie, nikdy. Iba jednotku som hral. Ani ja som nehral tú hru, ale tatino aj brat mi to chválili a... Sirel sa mi páčil zatiaľ prvú epizódu, som si mm. Pozorol... Ale je to úplne začiatok hry, keď spustíš hru, Hej. vidíš toto prvú hodinu. Podľa mňa predaj Cordyceps tabletek, že... Akurát s týpkom hýbeš ty, no. Akože. Mm. <gry> <Nečo> robíš. <gry> Bolo bl by hra, nie, keby to fakt len pustilo ten seriál. <gry> Hej, toto to, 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 mňa aj trošku seriál, lebo ja nie som to príbehač, vieš, že ja dajte mi že idem kilovať zombikov, vieš, tak tá prvá hodinka je fakt taká, že ideš ten príbeh, mm. že prejdeš do toho domu, zoberieš tú ceru do toho auta, že je to také, že... No, viac film ako hra, ale potom sa to už rozbehne. Mm. Á, čo, čo. Ale seriálik dobrý, hej no. Prvá časť pekná. A ešte niečo nás čaká teda. Čo sme zatiaľ no, na Kocku do vesmíru. Slovensko sa stalo členom ESA. Euró... Oni nemajú radi, keď sa volá, že Európska NASA, ale takto medzi nami nie, a štyrmi divákmi nie, na nie, YouTube to je to zálej, Európska NASA. Tá, hey, je, hej. To už, už, európska. Sa, už sme sa stali tým prí, pridruženým členom, takže... O, ľudia tam môžu chodiť študenti na stáže, firmy môžu dostávať zákazky a v ďalšom kole už môže byť teda aj slovenský astronaut, takže sa môžete prihlásiť teraz toho Českého vybrali, lebo oni už boli dlhšie. Čo, že majú astronauta? Majú, že je Tak zatiaľ je bol vybraný akože do toho, do tej správnej posadky, takže budú asi trénovať a neviem, či nie, on už akože ten náhradník, ale zase toto je také vie, že... veľmi plánuje ESA nejaký akože výlet? Do vesmíru? No jasná. Hej, tá, ja neviem toto vôbec. čo, čo a čo plánujú? Zem obletieť zase? Alebo... Dobre, okej, okay. sa bude lietať, keď Rusko teraz už... Zlú. Jasné, no, a... oh. už není. Lietali sa z Ruska, nie? Lietali sme. Aj ja. z Ruska. A... aj teda, a... Kazachstan. Či, čo, čo to je? je a, áno, pravda, pravda. Kazahstane. Aj z francúzskej Ginej sa lietalo. mm toším, -hmm. tuším, že Hubble teleskop štartoval. A teraz sa na náhrady, akože v SS spôsobilo veľké problémy to, že zrazu si mal, vieš, už aj predplatené nejaké veci, že nejakú raketu, ak sa neviem, tak tam skonfiškovali aj so satelitom, čo tam bol naložený v nej. Takže to tak povedalo, že tak vy ste nám zobrali všetky tie tak my vám zoberieme túto, no. OK, Hefan.. OK. A, ale že spôsobilo to na SS veľké problémy, že zrazu nemalo odkiaľ štartovať Briti, ktorí, teda my už nie sme Európska únia zatiaľ ak sa nevratia, mm -hmm. tak povedal, že idú vypustiť svoje prvé satelity. Virginia sa to pokusila. O, oni majú ten vesmírny program, ktorý akože funguje celkom zaujímavé, že keď ideš do vesmíru, tak máš dva ťažké kroky. Prvé je dostať sa cez hustú časť atmosféry tak. a potom sa zrýchliť. A oni vlastne urobili upravený Boeing, ktorý ťa vyniesie do nejakej dosť veľkej výšky a on vypustí potom raketu, ktorá nemôže byť samozrejme tak veľká, ako, ako, ako aby zobrala weba alebo čo, ale dosť na to, aby napríklad tieto malé satelity. Toto sa pokúsili urobiť teraz a bol to čiastočný úspech. Niekam sa to dostalo, ale nenadobudlo to orbitálnu rýchlosť, takže to padlo nakoniec. Mm -hmm. Zhrlo to v atmosfére, ale bol to vlastne, že prvý satelit vypustený z európskej pôdy. Takže aj Európa si povedala, že tak OK, ročie vesmíru, mohli by sme možno aj my niečo dokázať. Takže je myslím, storočie ročie že... vesmíru? Mhm, nie storočie. Tak ako časná. 19. století nazývame stoletím páry. 100 tak... páry, potom <laughs> prišlo stoletie. Čo bolo minulé, že elektriny alebo digitalizácie? jedno z toho. A teraz, že vesmír sa stáva tak lacným, že uh -huh. akože bude hamba nemať vlastnú, vo vlastnej firme vlastný satelit. Akože sú komerčné firmy, ktoré robia, že tie trojuškové satelity, ktoré napríklad by mohli analizovať predajné návyky. Že ty no, že máš mapovanú celú zem non-stop a zrazu vidíš, že v Južnej Amerike ľudia začínajú viacej nakúpať, lebo vidíme viacej aut pred obchodmi. A zrazu máš nejakú informáciu, ktorú vieš speňažiť niečo mm -hmm. na tento štýl. Že už je to tak vlastne, že oni začínajú vymýšľať, čo by sa s týmto dalo robiť. A uvidíme, čo všetko to prinesie. Ako vieš, že už naozaj budeš mať, mať skoro ten internet robený tak, mm. ako to robí Musk. Internet vieš, of že... Things? Ja, že už budeš mať internet aj na... Uh, teraz teda zoreňčom, ktorú časť sveta môžem uraziť. Na no, Napríklad, hej, že ďaleko od všetky veží, lebo budeš mať niekde na hlavu nejaký satelit, ktorý ti tam doniesie pomerne rýchly internet. Mm -hmm. Takže... Pomeni to veľa veci. Či sa stane z toho turistika, to je stále otázne. Stále to môže byť, že turistika pre horných 10 tisíc, ale už teraz sú rozpredané listky na prvú čo to je, je to cesta okolo mesiaca, keď to je? Prvý let okolo mesiaca? Prvý prelet okolo mesiaca? Mm -hmm. Tam vlastne tuším, že český tanečník dostal jeden ten tiket. Dostal? Toho. Japonský miliardár vykúpil ten let mm -hmm, prvý mm -hmm. a povedal, že no tak doteraz do vesmíru chodili sami inžinieri a vedkyni a neviem čo. Teraz pôjdu umelci. A teraz pôjdu umelci, aby vedeli tie emócie, tie zážitky lepšie vyjadriť, mm -hmm. ako to teraz vedeli. Takže napríklad aj je, jeho peniaze nech si, robi čo nech si robiť, čo chce. Hej, hej. Takže no, uvidíme v tomto, že ako sa toto vyvinie, ale je, je to obrovské, že toto bude veľký biznis v budúcnosti. Sú také tie plány, že oh, lovenie asteroidov, lebo oni majú strašne veľa kovov, ktoré sa ťažko hľadajú v Zemi. Oni sú napríklad ťažké, takže begin the days popadali na Zem, ale gravitáciu sa proste prepadli nízko. Mhm. Takže v pláštich nachádzame veľmi málo. A dali by sa teraz chytiť. A dali by sa, že odchytíš asteroid, jemine ho nasmeruješ k Zemi... A tu ho na bežnej dráhe napríklad vydoluješ. A kým k zemi, tak rozoberieš. A človek nemusí byť veľmi talentovaný spisovateľ nejakých katastrofických sci-fi scenárov, aby vedel, jak no, sa už toto môže už pokaziť. Bolo, hej, tam sa nič nemôže stať. Tam, gap, o tom, tam to, sa no. nič nemôže stať. Takže, ale, na tým, ale tam je, že toľko nul je v tých sumách, ktoré by sa z tohto mohli vyťažiť, že, že, že sa to, že, že to je taká ako... A to nie je už že, že otázka peniazy, to naozaj, že posledné roky sme ocitili, že ty môžeš prísť dobrým nápadom, ale máš proste bottleneck v nejakých, nejakých surovinách, ktoré ano. potrebuješ využiť. Uh -huh. Že naozaj, že mali sme nedostatok čipov, máme nedostatok, mohli by sme mať všetci elektroauta, ale chýbajú nám, li, chýba nám litium na batérie. Takže naozaj nás ano. už začína obmedzovať nedostatok surovín, takže ak by sme si ich vedeli vlastne vo vesmíre uloviť, tak to znie ako celkom dobrý nápad. Aj keď sa tak by to bolo na to, že by sme mali potom ešte o trošku rýchlejšie počítače, tak je možno lepší napad to, od tohto odbremeniť, od tejto túžby. <laughs> Ale ak by to bolo niečo zmysluplné, tak why not? Okay. Ja, to, to, okrem toho, že to môžeme prasknúť si na hlavu, oni asteroid sami. Mm -hmm. Bolo by to na takú Darwinovú cenu. To by bolo veľmi ľudské. To, veľmi... <sisteri> to, <je sisteri> to, by ho už komu udelil, vieš, to okay. už by len <sisteri> pri presne, aká planéta, a by... Zem dostáva Darwin, Možno, vieš, nejaký mimozemštia nás a budú nás kúkať, to je... Sledujú okay, nás, sledujú, okay. sú. To je to, vieš, reálne, že zo všetkých tých katastrofických filmov, zo všetkých tých, tých strán, zo všetkých tých proste sibilinných prorodstiev, ako ľudstvo samo seba zažerie, tak doslova to bude, skončí to pri tom, že jeden chlapuje, že môžeš, Môžeš, <laughs> môžeš, <laughs> do pi... Môžeme aj končiť inač. Ale by sme končili. Môžeme dve hodinky, no. Franka Môžeme... už dohryzlo štenia. Franka už dohryzlo štenia, hej. Šecko. No dobre, aj, tak ďakujeme ti veľmi Jaké za následok. Jaké si ty veľkosti? Čo? Trička. Bežec, Snážim ledva vidíš videm. v boku. Aha, tak si budeš L, hej. <laughs> Hoci to, kto beha, tak tiež že reálne, že nič... A ja sa snažím byť M, vieš, to zase ale povedať. To je to, je, no. <laughs> že odkiaľ, hej? <laughs> Čo si M-ko, jednoznačné. Dobre, pani ďakujeme ti veľmi za návštevu. Ďakujem ja te... za pozvanie. Bolo to som výborné. Dobre sme si pokecali. Odporúčam všetkým podcast, samozrejme automaticky, ktorý je že veľmi super. Je to veľmi kľudný podcast, to oh. sa mi strašne páči. Máš to... buď slovák, ale nebuď kokos, to je trička, ktoré... <laughs> ďakujem. <podávame, že laughs> ďakujem. ďakujem. Wow. To je veľká imika. Tak si ma ocenila to veľko teda. Áno. <laughs> Ďakujem. Už som z toho bola sranda. Sme na hranici mojho chrapčania. Ja mám tak odpozorované, že niekde medzi druhou a 3. hodinou začínam chrapčať, lebo už som prerozprávaný. Raz sme nahrávali, že 5 podcastov po sebe posledným zabiakom. Sa mi sa topil chrapchá. mozog. Uú. A ja som raz mal ambiciu, že zo srandy, že spraviť že 8 hodinovú prednášku, mm. že vybrať si nejakú tému a fakt tam povie, že všetko dôležité a že nech to má 8 hodín. A potom som zistil, že to nedokážem, že proste 8 hodina by byla, že... Aj, no, musí si dobre vybrať priestor. Normálne, že takíto ľudia sedem z vlhčovačík z duchu okolo seba kamo, reálne. Hej, no. Hej, tak to je proste. Kističky z vlhčovačky, všetko. Hm. Tak potom by to možno prešlo, no, že... no. A držíme palce s knihou, samozrejme. Ďakujem. Áno. Kedy bude hotová? Kedy vyjde? Už je možno von? Uh, nie, nie. Oh, oh, kešby, akože vo februári ešte budem trpieť. Uh, ja dúfam, že vyjde na jeseň. Hm? To si myslím, že je realistické. Vianočný trh, hej? Uh, ja som to začal písať zhruba v lete minulého roka, to tak rok to trvá, kým sa všetko napíše a urobi, tak to som si povedal, že by tak mohlo výjsť a tak vyšli aj tie obyčajné zázraky, takže to bude aj tak, že po nejakom okruhlom počte rokov, od ktorých neviem, koľko to vychádza, no. Peť? Ja 5. už aj neviem, dva, tri roky, 3-ročná pre, pre, medzera by tam bola. Okay. To mi príde, že a to bolo až moc rok, malo, predko, hej, hej, hej. Rýchlo to ubieha, no. Ja všetko riešim, a vlastne možno dva, ty kokso, neviem, mne sa to zlieva. Ja všetko riešim, že rok pred covidom a, a rok mne, po mne, COVID. mne covid úplne, že pomalé roky. Nezvládam, nezvládam nič kvôli tomu. To akože, nechcem hovoriť, že vojna nám dala nejaký záchytný bod, ale tiež tak odpočítavam, že už bol covid, ale ešte nebola vojna, tak. takže vlastne. takto, tak si robím záchytné boli, čo akože fakt, že smutné. A po, počúvaš je občas ľudí, že to bolo v roku 2003. Jak môžeš vedieť, čo bolo v roku 2000, Hej, to sú, 2003 a 2005? To sú tí brutálni ľudia, je. ktorí sú, že, na, že proste, že, na, že počkaj, že že no nastúpil som, na strednú školu som nastúpil 2002. Jak to vieš? Ja si to viem, že na, na, strednú školu som, dobre, narodil som sa 89, základná plus 6 rokov. Reálne <rý> ja musíš to vypočítať. Ja si počnám, koľko mám rokov väčšinu, keď sa ma opýtajú, že viem, kedy som sa narodil, potom sa no. viem, aký je rok a že... <rý> Tam ešte som. 33. No. Ako Ježiš. No, po dobre, idem mm, Dobre, ja. Frank, budeš ma musieť vypustiť. Nemám čip, proste nemám čip. Dáš mi kód! Dáš mi kód! Ja si ho zavolám do telefónu. To je to, ako si pamätám, číselné kódy.